Ahoj, vítam vás u nového podcastu. Dneska pojedeme o Interu Milána, a zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska je tým s náma i zástupce Interu Michal. Ahoj. Ahoj. No a Vilko, môžeš nám predstaviť, o čom sa dneska budeme baviť, jaký máme témata a co budeme řešit kromě konteho klasicky. <laughs> budeme rekapitulovať sezónu, respektíve to, kde sa aktuálne Inter nachádza, možno prečo sa tam nachádza. Uh, myslím si, že je správny čas na zhodnotenie aj tých nákupov, keďže už 3 štvrtina sezóny dá sa povedať za nami, možno aj viac ako 3 štvrtina. Vrátime sa ku kritike na Conteho, ktorú sme riešili v tom našom prvom a zároveň aj tom poslednom podcaste, ktorý sme natáčali, uh, kde vlastne Inter vypadol z Ligy Majstrov a bola tam veľká kritika na Conteho, že má odísť, že už akože nedokáže vyhrať SKUDETO a podobne. Ďalej mám tu financie, niečo som dohľadal, je to dosť zaujímavé, ale tie správy sú väčšinou také, že február, marec, ale odtedy je nejako ticho. Dneska vyšla jedna zaujímavá správa, ale stále také, že ticho. Ďalej budeme rozoberať Hakimiho, ktorého sa zaujíma Arzenál a podobné tieto veci, jeho výkony. Ďalej Eriksen, ktorý o ktorom sme vlastne v poslednom podcaste rozprávali, že by mohol dostať šancu, už sa tam začal trošku objavovať. No a Teraz vlastne od 22. kola 8 zápasov v rade, 8 zápasov v základnej zostave, čiže poviem to také znovu zrogenie Eriksena, forma Lukakuho, najlepšieho útočníka asi v Taliansku. No, uh, yes. Ok, ty tam máš Ronalda. Ďalej, šírka kádru, uh, niečo o kontraktoch, ktoré, ktoré končia klasicky, niečo podobné ako sme rozoberali pri AC Miláno minulý týždeň s Michalom, ale tu je trošku problém iný tu nekončia tí kľúčoví hráči, ale tu končí práve tá šírka kádru, ktorá je opäť potrebná, čiže Inter bude musieť kupovať, respektíve podpisovať ďalších futbalistov. Otázka, akou taktikou sa vydajú, akou stratégiou, či to budú opäť starší hráči alebo mladší, uvidíme. Ďalej môžeme trošku zašpekulovať nad tým, čo nás čaká v lete, aké posty a čo možno očakávať od Interu v ďalších rokoch, respektíve v ďalších sezónach, keďže financie, konte. Kvalitný kázer, ale slabá šírka. K tomu sa všetkému dostaneme postupne. Takže začneme nejakou rekapituláciou sezóny. Opäť nám vyšlo nahrávanie podcastu na víkend a opäť to ešte Inter nemá za sebou. Dnes v nedelu 18.4. hrajú s Neapolom, ale myslím si, že aj tak to môžeme nejakú prečítať. 30 zápasov, 74 bodov, náskok na AC Milano, 7-11 bodov. 8 zápasov dokonca. Za mňa osobne Inter-výťaz Talianskej ligy, ale samozrejme ešte nemôžeme to nejako definitívne vyhlásiť. Michal, ako by si to zhodnotil túto celú sezónu, respektíve odkedy sme sa naposledy videli a počuli? V podstate práve keď sme naposledy nahrávali podcast, tam sa to celé lámalo, pretože tam bolo to sklamanie z Ligy Majstrov a potom... Mne sa to tak najviac spája celý ten zlom s tým milánským derby. Zároveň vtedy vlastne to bol zlom aj pre Eriksena. Vtedy sa to začalo všetko nejak otáčať k lepšiemu a, a Inter nabehol na tú výťaznú šnúru. Potom tam bolo ešte pár zakopnutí, ale postupne sa doťahoval na AC. Preskočili ich od vtedy už v podstate... No celé sa to otočilo, tak ako AC začalo klesať a padať, tak, tak Inter začal stúpať. A momentálne nálada dobrá aj v tíme, očividne aj Conte ožil, aj si zjavne rozumejú hráči v kabíne, tam proste cíti takú pohodu. a Jediné nás môže mrzieť, že niektoré zmeny a niektorá forma niektorých hráčov, že neprišla trochu skôr a možno by sme boli v Lige majstrov dlhšie. Mm -hmm. Je Inter podľa teba aktuálne najlepším tímom v Serie A, alebo je toto výsledok tejto takej koronovej sezóny a možno aj výpadku v Lige majstrov? Myslím si, že ono je to súhra tých viacerých okolností, ale zase veľa fanúšikov iných tímov sa vyhovaralo na to, že áno, oni ešte hrajú pohári, ale v podstate, keď sa na to pozrieme, tak už ostal jedine AS z v Európskej lige a inak všetky tie talianské týmy veľmi slavne nepochodili v Európe tento rok. Takže to je pár zápasov navyše. Takže na to by som sa veľmi nevyhovaral. Skôr si myslím, že jednoducho Inter, Interu začalo fungovať to, čo konte vyžadovalo od začiatku. Len chcelo to viacej času, niekto do seba zapadne, chcelo to, aby niektorí hráči dostali lepšiu formu a odkedy to celé do seba zapadlo lepšie a proste Inter hrá v podstate stále to isté, a funguje to. Mm -hmm. Možno som to myslel aj z toho pohľadu, že Inter sa vlastne ani nekvalifikoval do Európskej ligy, ktorú, minulom, ktorú v minulé sezóne bral veľmi vážne, išiel až do finále, čiže aj z tohto pohľadu ušetrili nejaké zápasy, pretože možno by Conte chcel vyhrať tú Európsku ligu. Čiže z tohto pohľadu je to asi lepšie, že radšej Ligu majstrov, respektíve radšej nič ako Európsku ligu. Ja som toho názoru, že každá trofej sa počíta, určite by sme boli radi aj za tú Európsku ligu, ale keď to má dopadnúť tak, že naozaj Inter získa titul, tak potom akože ľahko odpustíme mm -hmm. to, že sme nehrali Európsku lígu. Okay. Liga majstrov by bola podstatnejšia, pretože tam sú veľké financie, ale tá Európska liga by zase Inter po finančnej stránke až tak nevytrhla. Mm -hmm. to, to je pravda, to sme rozoberali, neviem či práve s tebou, Michal, alebo v nejakom inom podcaste, že tie príjmy, hoci sa aj dostaneš do finále Európskej ligy, sú neporovnateľné s tým, ako keď sa dostaneš dajme tomu, do 8 finále Ligy majstrov. Alebo respektíve je to, na jednej, je to na jednej úrovni, dá sa povedať, a to je rozdiel finále a 8 finále. Uh, Luky, ty si niekedy na začiatku sezóny, alebo v polke, alebo kedy sme sa stavili, takže hm. aj toto túto stavku inak mimochodom. Uh, Ešte to nie je oficiálne, ale, ale už to bude oficiálne, som veľmi blízko. Uh, ty si tvrdil, že vyhrá Juventus, získal hm. to Inter. Čo podľa teba rozhodlo, respektíve čo podľa teba rozhodne? Oficiálne to ešte teda nie je, ale je k tomu jo, veľmi blízko. Ale jo, gra- gratulujú, k výhre v sásce. Uh -huh. um, co, co, to rozhodlo? Ja si práve myslím, takhle, jednak forma, Juventus, forma Juventusu, to je jasný, uh, to je ako stoprocentne. AC pro mňa bolo ako obrovský překvapení a tolik som im nevěřil. A přestože tu první polovinu sezóny měl úplně brutální, ale pořád jsem si tak říkal, že ten Juventus to prostě stejně zase ukope, protože ty další týmy budou ztrácet. A Juventus ztrácel mnohem víc než v těch minulých sezónách. Ale za mě stejně ten největší rozdíl byl, byla, oproti minulý sezóně byla ta Evropská liga. Za mě, kdyby minulý rok Inter nehrál Evropskou ligu, tak tu ligu už vyhrá minulý rok ja som o tom přesvědčený, protože Inter má fakt jako výborný tým, nebo takhle, výbornou základní sestavu, ale mají hrozně úzký kádr, co se týče kvality. Mají tam dost hráčů, neříkám, že ne, ale ty hráči, ktorí jsou na lávce, tak za mě nemají takovou kvalitu, uh, nebo takhle, je tam obrovský rozdíl mezi základem a lavičkou. Jo, prostě vy, Hakimiho za Darmiana. Vyměňuješ Lukaka za Alexise Sancheze. Vyměňuješ uh, Brozoviče za Galliardiniho. A takhle bych mohl pokračovat dále, jo. A takže tam, tam je obrovský rozdíl mezi základem a lavičkou a vzhledem k tomu, že nemuseli hrát u Evropskou ligu a nemuseli teda um, nemuseli tolik rotovat a mohli se so soustředit jenom na tu ligu, tak díky tomu podle mě vyhráli. Protože ta základní sestava je fakt jako hodně, hodně silná za mě. A pokud jsou ty hráči fresh, tak za mě jako ta, za mě tenhle tým Interu je reálně jako na té top top úrovni úplně že mm -hmm. se po něm řadí k těm, za, za mě mají momentálně třeba lepší, lepší základní sestavu i než Real, i než Barcelona. Ale, ale problém je právě v té šířce kádru. No. Mm -hmm. uh, si, že forma Juventusu, myslím, že by Juventus, ak by byl, tomu, aspoň v tej formě, v ktorej bol minulý rok, že by dokázal Interu konkurovat, protože ako náhle sa nejako a povieme si, že Inter vyhrá z 8 zápasov, vieme, že má tam ešte zápas práve s tým Juventusom a podobne, ale ak by hmm. všetky zápasy vyhral, tých 8, tak má hmm. 98 bodov. To je akože totálna dominancia, že myslím, že by dokázal vôbec Inter tomuto jo. konkurovať? O, tak oni potom mňa jako 98, ale spíš o to, ja neviem, kolik, ja sa budú podívať, kolik měli minulý rok. Koľko jakoby... Kolik měli Juve minulý rok, víš? Okolo nejaké 90 89 myslím. 83 alebo... mieli, no. Ok, tak to je veľmi málo, vieš, keď si vezme, že Inter má po 30 tých kolách 74. No jasný, no, ale ono jde práve o to, že za mne by ale Inter tolik nemiel. Když vem si, že teďka mají 74, ale kolik by měli, kdyby tú sestavu museli rotovať a místo Škriňára tam hrál Kolarov v základu? protože by se hráči zraňovali. Zranil by se ti třeba Lukaku. Já jsem ale skoro, vypichoval to, že si vravěl, že okolnost tá, že Juventus jakože nemá formu, že a keby mali formu, myslím, že by dokázali tomu Interu konkurovat. Ne, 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 to určitě to to ne, ale zaměšlo. Já jsem fakt potom právě říkal, že hlavní, co pro mě bylo jako nejdůležitější, tak bylo to, že Inter vypadl z té evropské ligy. Ale část toho je určitě i forma Juventusu, ale samozřejmě, kdyby vypadli z té Evropy a vyhýbali se jim zranění, tak jak se jim vyhýbali tak by juventus stejne ako nedobiehl tam ako diť vojnicou je z ACčkem furt ešte mm -hmm. uh, Michal ako ty fanúšik Interu vnímaš to čo sa deje v juventuse že 9 rokov dominancia totálna dominancia a teraz zrazu takýto výpadok myslím že to je taký prirodzený vývoj že na každý tým raz príde to že jednoducho musia prebudovať káder niektoré opory už majú najlepšie roky za sebou Proste to, to, prebudovanie k kádru to na každého raz príde. Akurát u Juventusu sme si na to museli počkať teda dosť dlho, pretože oni sa za tie roky vypracovali na tak dominantný tým, že ten odskok bol príliš veľký, takže keď aj im nejakí hráči vypadli, tak ešte stále mali dosť široký káder. Práve širo, šírka a kvalita kádru bola to, čo Juventusu vyhrávalo dlhé roky ligu. Ale mm -hmm. už teraz, teraz došla aj na nich a začalo sa to celé vyrovnávať. Celá liga je vyrovnanejšia podstatne. A akurát to teda využil Inter na šťastie takto úspešne, že ten teraz odskakuje. A myslím si, že Juventus bude v ďalšej sezóne, akože konkurencieschopný Interu, že uvidíme nejaké nejaké boje o titul také vypetejšie ako v tejto sezóne. Toto budem hodnotiť asi až po prestupovom období, lebo to je veľmi ťažko momentálne odhadnúť. Záleží aj ako sa Inter, postav, ako Inter dopadne vlastne v tom prestupovom období, ako Inter dopadne čo sa týka majiteľov a tak ďalej. Mm. A, a ak by Inter ostal na súčasnej úrovni, presne s týmto čo má, že by tam neprišli žiadne väčšie posily, Uh, tak Juventus v budúcej sezóne, ak sa dobre posilní, tak by to mohlo byť vyrovnanejšie. No. Mm -hmm. A no to veľa bude bude Juventus zaočiť. nemusí byť ani v Lige majstrov. Stále. Ja si myslím, že Juventus Ligu majstrov nejak uhra. Čo som videl posledné výsledky a zápasy, tak oni to nakoniec dajú. Mm -hmm. Ja Tam som has... skôr ja by som, ja by som im to neprijal popravde. Pretože ja Juventus kritizujem už dva roky a chcel by som byť taký, že ja som vám to vravel. trošku taký no. To ale... ja. Ako keby som sa podľa srdca rozhodoval, tak doprajem, aby Atalanta a Neapol skončili za Interom a AC a Juventus, že nech jeden z nich teda neskončí v Liga majstrov. <laughs> ale, mm. ale uvidíme, lebo momentálne Neapol ma trošku sklamal v tom zápase s Juventusom. Takže uvidíme. Mm -hmm. Dneska hráte v výprave proti tomu Neapolu, tak uvidíme, či možno pomôžete Neapolu k postupu do Ligy majstrov alebo upevníte prvé miesto. Luky, tak trošku odbočíme k tomu Juventusu, ale myslíš, že nárok tam Juventus bude? Mm. Superiť s tým Interom? Pff, fíko, ale on, to je přesně, Michal to řekl dobře, tam ono teďka je vlastně úplně na, jako zbytečný to hodnotit, protože vůbec nevíme, co, bude, co se bude dít. Pokud Juventus půjde so stejným kádrem, tak odpověď je jednoznačně ne. Mm -hmm. Pokud udělají dobrý posily, dobrý přestupy, který budou dávat smysl, tak proč ne? Jako? Proč ne? Ale otázka, jak budou přemýšlet nad přestupama, uh, koho přivedou, jaký typy hráčů přivedou, jestli se podívají na ten kádr, co tomu kádru chybí, nebo prostě půjdou jenom po veľký ménu. No, uvidíme. Jako ja, ja, bude hrozně důležitý, jaký hráči přivedou, ale ten potenciál tam je. Tak kostra... Sorry. Ta kostra kádru Juventusu není vůbec špatná, není o tom, ale jenom jim, jim chybí prostě jaká, jakákoliv jako kreativita. A to je, to je proste to, na čem Juventus padá. Uh -huh. Michal, ja som vytvoril Skype skupinu, volá sa Conte Out, Mourinho In. Práve ten Mourinho bol posledný, ktorý vyhral ligový titul. To bol rok 2010, ak sa nemýlim a idem teraz z hlavy. Ano, uh, yes, bol 2010, to bola aj tá liga majstrov treble. Uh, Aké to bude po toľkých rokoch získať túto trofej? Akože pre víťaza talianskej ligy. Že bolo to dlhé čakanie? Bolo to neskutočne dlhé čakanie, lebo Inter je príliš veľký klub a má za sebou veľa úspechov historicky na to, aby tak dlho bol bez väčších trofeí. To bol, hmm. bol najobľúbenejší argument fanúšikov Juventusu, že sa nám smejú za to, koľko sme nezískali nejakú trofej. Aj keď Inter hmm. je stále posledný víťaz Ligy majstrov. Taliansky, <laughs> taliansky. Taliansky, Takže. Takže pre nás to bude, ale bude to o to cenejšie. No a dúfam ale, že už nás to nakopne na takú tú vlnu, že už budeme bojovať o tie najvyššie priečky pravidelne a nie, že to zase klesne na nejaké, na nejaké bojové Európsku lígu. Uh -huh. A v čo by možno tento Inter, respektíve čo sa v Interi tak zásadne zmenilo oproti tým ostatným, ostatným sezónam, ostatným rokom? Vieme, že tam bola era taká tá šialená za mňa, kde boli tí hráči a tréneri Viď uh, talianský pán zo Sparty a podobne všetky tieto experimenty, potom tam bola éra uh, pána, teraz vypadlo mi rýchlo meno, nemám ho tu poznačeného, pred kontem Špaletyho, že v čom je tento iné rozdiel oproti tým in, Interom, dajme tomu z roku 2015, 13, 19, 17 a tak? Myslím si, že podstatná zmena je v prístupe majiteľov súčasných, ktorí jednoducho sa rozhodli, že idú niečo budovať s tým, že nechceli všetko hneď, ale zároveň boli ochotní tomu veľa investovať, nielen financí, ale celú tú infraštruktúru vybudovali. A Conte a celý jeho tím, okolo ľudia, okolo klubu, tak toto je podľa mňa ten základ úspechu, že dali, dali kontému nejaký ten čas, dali mu v podstate hráčov v rámci možností, ktorých chcel a, a, prejavili mu tú dôveru. A to tú jednu sezónu takú, tá jedna sezóna ešte nebola úplne ono a v tejto sezóne, ešte ani začiatok tejto sezóny nebol ideálny, preto sme vypadli z Ligy majstrov, ale potom už to začalo do seba celé hm, za mňa, Ja sa osobne, keď, keď sa mám priznať, za mňa osobne to už začalo dávať zmysel v minulej sezóne, kedy no, sme videli, že keď sme sa pozreli na tú prácu konteho, tak to dávalo zmysel. Všetky tie nákupy, uh, samozrejme nebolo to ešte ideálne, ale zase prišlo mi tak, že fanúšikovia si mysleli, že Conte je nejaký mesiaž, že príde a hneď bude Intertop, ale proste ani, ani Guardiola neprišiel do Manchester City a neurobil z nich mašinu hneď v prvej sezóne, skončil v ak sa nemýlim. Uh, takže všetko potrebuje čas, všetko potrebuje nejaký, nejaký, priestor a že, za mňa to dávalo zmysel už minulého roku a finále Európskej ligy, hoci neúspešné, bolo takým podľa mňa veľmi pozitívnym krokom. Neviem, Luky, ako by si to zhodnotil ty, ty asi máš so mnou rovnaký názor, že... Jo, 100% úplne jednoznačne za mňa ako Inter pred a Inter po a Inter s kontem jsou dva jako diametrálně odlišný tým, jako totálně neporovnatelný. Mm. A to jako už v minulý sezóně, to bez ohledu na to, jestli letos vyhráli nebo vyhrajou ligu nebo ne, za mě jako, že od té doby, takhle, od té doby, co Conte přišel do Interu, tak se mi začal brát vážně. Mm. Předtím jako jsem Inter jsem bral prostě tak jak ACčko. Prostě vím, klub s dobrou historií, ale ve finále ako v moderním fotbale nikoho nějak extra úplně nezajímal, protože ty úspěchy prostě dlouhou dobu neměl. Mm. A, ale v momentě, kdy přišel Conte, tak se to za mě totálně otočilo. Přišli tam právě i hráči, který, dávajú dávají smysl, um, začali, začali vyhrávat. A jasný, nebylo to dokonalý, ale jako to za mě nikdy není dokonalý za půl roku nebo za rok. Mm -hmm. Preto som jsem ja já rád, že vlastně potom tom sklámaní v Lige Majstrov, jak boli silné ohlasy na jeho odvolání, takže no, vlastne nič také sa neudialo a mohol pokračovať no tak... ďalej v tej práci. To, inak by to bolo to bylo celé zahodené. To úplný no to ako neby ho vyhodili, tak to by úplný úlad. Ale niektorí kluby takýmto spôsobom práve fungujú, což je pro mňa úplne nesmyslný. Ale vyhodiť Conteho potom, jak by paral Inter předtím, než tam prišla a potom, tak po roce a půl ho vyhodiť za nepostup z Ligy mistru tak to by bolo za mňa ako, akože úplný skandál. A práve Inter v tých predošlých rokoch dosť často menil trénerov, čiže keď by tam bol aj nejaký tréner, ktorý by možno počase niečo urobil, nejaké väčšie úspechy, tak nedostal tú šancu. Ale Conte je, mm. treba priznať, že Conte je v tomto výborný, že on toho času na to až tak veľa nepotrebuje. On prišiel do Juventusu mm. a hneď získal titul, prišiel do Chelsea, po prvej sezóne tuším získal titul, teraz prišiel do Interu a snáď bude titul hneď v druhej sezóne. Mm. Mm. volal sa v tom čase ako ho vravíte po odchode Conteho špekuloval sa tam o Alegrima a, a podobne, neviem, za mňa ako, ako ste už povedali, že, že bol by to asi, asi veľký škandál Lucky je práve Conte tým hlavným mužom, ktorému môžu fanúšikovia Interu ďakovať, samozrejme uh, majiteľia investovali uh, hráči zahrali dobre ale tých hráčov typu Lukaku uh, všetkých tých ostatných to je asi skôr práca Conteho, že myslí si, že by napríklad Lukaku prišiel do Interu, ak by tam nebol Conte? Lebo za mňa osobne je to tak, že áno. Určite Lukaku by tam neprišiel, pretože on šiel vyložený za Contem. Že jo? Mm. Uh, určite je potřeba pochváliť Marotu. To je jako 100%, pretože nikdo ty hráče taky musel domluvit cenovie a tak dále, ale typovie si je za mňa vybíral Conte. Že proste Conte si do tohohle moc nenechá. A tady to jde za mě jednoznačně jako za kontem v pozitivním úhlu jako pohledu. Že Conte si vybral ty správný hráče, který potřeboval a relativně se ani neinvestoval zas tak extrémně jako moc peněz. Ale ten tým se jako změnil brutálně. Tu, tu ještě, dodám takú internu informáciu, že keď bol jeden Istý čas bol spor medzi kontem a vedením, vtedy sa dosť hovorilo o tom, že kontem možno odíde. Tak to, ce po minulej to celé ne to bolo? vzniklo preto, že. Mm, Nie, to bolo myslím ešte predtým, lebo uh, Contem chcelo Lukaka a Inter strašne zjednával mm. cenu vtedy s Manchesterom, ktorý nechcel spustiť a začali vymýšľať, že by zobrali uh, Lia, či ak sa volá tento záceň Milano. No, jo, Rafaela, no, ne. Alebo nie som si istý teraz tým menom, proste ten iný hráč z AC Milano mm. a, a na, proste Conte trval na tom, aby prišiel Lukaku a nepovolil a vidíme, ako to dopadlo, že Lukaku je momentálne mm. jeden z najlepších útočníkov možno v celej Európe, takže vedel, čo robí už vtedy. Ja som zaregistroval práve krízu s Contem po minulej sezóne, kedy tam mal aj Conte nejaké údajné jednania s pánom s Hangom o nejaké podpore a to sa riešilo, že by konte mohol skončiť skrz to, že necítil podporu. Také niečo som ja v minulom lete zaregistroval. Jo, to si taky pamatuju, to bolo to bylo v záveru sezóny. ja myslím, že už to řešilo jako dokonce před finále mm -hmm. Že hodine. už sa to, že tam snad říkal niečo, že by to mohol byť jeho posledný zápas. Niečo sa tam určite porovný. riešilo, že práve že chcel nejakú podporu od, od majiteľov, nejaké nákupy asi tiež niečo, možno štýlu Hanzi Flick, ktorý vieme, že skončil možno, že tiež chcel mať nad tým ešte väčšiu moc, alebo chcel cítiť podporu aby mu tam prišli hráči, ktorí chce a s ktorými dokáže napríklad konkurovať tomu Juventusu. Čiže ja už som tam niečo také akože zachytil a možno aj taká tá konteho je výborná vlastnosť v tomto ohľade, že proste bojoval za to, oni mu nejako možno až ustúpili a tie výsledky, tie výsledky prišli. Mm -hmm. uh, môžeme sa teda pozrieť za tým práve konkrétnym letom, ktoré bolo podľa mňa cel celkom úspešné. Uh, prišiel Hakimi za 40 miliónov, výborný nákup, Barela po tej hostovačke, tam bola tá obcia. Uh, Prišiel Sensi, to bola tiež hostovačka, ale akože nakúpil sa za 20 miliónov. Ďalej potom prišli hráči ako Kolárov, Alexi Sanchez, Arturo Vidal, Darmian na nejaké rozšírenie kádru. Michal, ako by si to zhodnotil teraz odstupom už skoro 3 čtvrte sezón, akože skoro po celej sezóne tie, tie, príchody tých takých kľúčových hráčov, samozrejme nemusíme tu rozoberať, všetky ale také tie najhlavnejšie že kto ťa možno tak pozitívne prekvapil, kto ťa možno sklamal, kto je bol podľa teba takým, že výborným nákupom, od koho si možno očakával trošičku viacej a podobne. Ja si myslím, že ono to plus minus dopadlo podľa očakávaní, že tí hráči, po ktorých sme vyslovene išli a tešili sme sa na nich ako Barela a Hakimi, to sú naozaj opory obrovské aj do budúcna a takí hráči ako Young a Kolarov boli vyslovene na doplnenie kádra a kým hrávali, tak ani to nevyzeralo veľmi dobre na ihrisku. Neskôr keď už si sadla tá základná zostava tak ako je v súčasnosti, tak nemám s tým problém, keď raz za čas tam zahraje Kolarov dobre a tak ďalej. Takže čo sa týka naozaj ako tie tie opory, čo sa očakávalo, že budú opory, tak tie naozaj aj sadli do toho systému dobre. Mhm. Tí hráči, ktorí proste stáli veľké prachy, tak hrajú dobre a to je asi, asi to, kľúčové. Tak. Hakimi, Barela. Celkom príjemné prekvapenie je Darmian. O tom sme sa bavili, myslím, aj minulý podcast, že Darmian <laughs> v Manchestri to bola hrôza, ale v Interi je to platný hráč. To šílený, to asi posledný krok počekal. A ešte na pozícii Wingbacka, vie, že my sme, my sme rátali, <laughs> že Darmian bude pravým stopérom, že možno alternovať za škriňara, v nejakých zápasoch, no. to sme ako očakávali, ale že reálne uvidíme Darmiana jazdiť na Wingbacku, a ešte dávať góly, tak toto by som nikdy ja nepovedal. Na... Ako, ako a ešte lepšie to na tom je, je že nejaké dva zápasy dozadu zaskakoval Bastonyho na poste ľavého stopera a vie hravať aj ľavého Wingbacka. Takže on je celkom univerzálny ja. a to je... Ja, ja. Ja, ja na tých stoperech si ho dovedu úplne pohodě představit jak na levém nebo pravém wingbackovi, ne, wing ale stoperovi. Že tam úplně v pohodě, tam je, mu to je úplně jedno, jestli hraje vpravo nebo vlevo, ale na tom wingbackovi jako to bych v životě jako neřekl. A za mě tam jako furt není ideální varianta, ale už to, že tam jako zahrál obstojně, tak jako, je jako pro vynikající za mě. Jo, jo, no, uvidíme do dalších let, letos. To je budujúci. pravda, já, já mu řeku, že dlouhodobo, lebo já, si, kec... Ja ako kámo, ja mu na tom wingbackovi Backu do do budúcnosti. ja tam úplne rovnako, ja že... Podľa mňa, ak by sa možno interu trošku prestalo dariť, tak Darmian by bol prvý ten, na ktorého by sa spustila voľná kritiky, ak by nebodaj bol Hakimi out, pretože podľa mňa po, po tých no, viacerých zápasoch by si zistil, že čoky dáva Hakimi a čoky dáva Darmian. Ale ako keď ho tam uvidíme je. samozrejme párkrát, zaskočí a tak, tak je to úplne super, je to Talian, nemá veľký plat, nestál, v nebude stať skoro nič, čiže v tomto smere akože úplne v pohodičke ale ako o, za mňa ak by sa zranil Hakim dlhodobo má, má tam nastupovať Darmian tak tie nedostatky by sme tam videli častejšie ale príjemné prekvapenie určite yeah, soules, no a čo sa týka soules. barelu, tak za mňa asi top 3 záložník na svete ak sa bavíme o nejakých osmičkách neviem ako to vidíš ty Luky takých tých klasických záleží, záleží co bereš ako osmičku tak on moc ako osmička nehraje že? Hraje ono je to taký osmička. typický box to box stredopoliar taký v trojčlenej zálohe, ja no, by som ho nebral medzi 10. Neviem, za, za... Určite nie. Neviem, no. On je bojovník, takže za, on má no. defenzívne kvality, ale zároveň, zároveň vie byť kreatívny, vie dávať Takže čišno. on je vyslovene od 16. Práve, po 16. No. a tam naozaj sa o ňom hovorí momentálne. Za mňa v osmičkách jo, jo. fakt asi top 3. Tam nie je o čom? Jako souhlasím, souhlasím, jako, že je výborný. No, otázka, co právě beríš do těch jako osmiček, že on z těch záložníků je, je nejofenzivnější. Ako je neofenzívnejší, ale myslím si, že to znamená... nemůžeme ho radit k té kategorii Bruno a podobně. No to ne, ale třeba do kategorie Kevin jako jo, že jo. Čo no, já ja vím. To je, právě ta, je právě tá otázka, kam ho jakoby řadit, ale jsou takhle, asi nevím jestli top 3 nebo top kolik, ale určitě je výborný. Mm -hmm. Bych to, a je to určite hráč, ktorý ho bych 100% nechtel ve mm -hmm. svojom týmu. Takto bych to asi zhodnotil. Mm -hmm. Súhlasím. Za mňa osobne, keď ho dám do tých osmičiek, tak v prvej peťke jednoznačne. Po, tak, po boku takých hráčov, ako je možno Gorecka, De Jong a, a podobne. No tak, jo, uh, Michal, čo ty a výkony Barelu ešte išli nahoro proti minulej sezóne? Alebo on si drží, veľmi, on si drží veľmi vysoký štandard, podľa mňa stále mal, už aj slabšie zápasy samozrejme, začína byť trošku teatrálny a tomu je trochu vyčítané, že sa veľa rozčuluje a veľa padá, ale, ale zase typický ja talián. sa mu nečudujem, lebo jednak je to typický Talian, jednak je zrastovo z tých nižších, ale je rýchly a agilný, takže on si toho vytrpí v zápasoch veľa. A žije pre Inter, to bol vždy jeho sen hrať Inter, je to na ňom vidieť. To hovorí sa o ňom ako o budúcom kapitánovi, tak to tiež hovorí veľa. Mm -hmm. My sme v minulom podcaste s Michalom porovnávali samozrejme trochu mladšieho Tonaliho, práve trošku s tým Barelom. Uh, barela je určite aktuálne inde určite inde, Tonali je také za trošku sklamanie, respektíve priemerné výkony, ale môžeme očakávať možno do budúcna takúto, takúto rivalitu medzi týmito dvoma hráčmi, pretože Tonali mi príde tiež taký trošku taký hráč, ktorý do toho dáva akože srdce, uh, tiež má za sebou možno nejakú takú tú pirlovskú auru, alebo niečo, že vidíš to týchto dvoch do budúcna ako takých dvoch veľkých rivalov? Mm, nemyslím si veľmi, lebo podľa mňa je Tonali skôr taký defenzívnejší typ, trošku iný typ, ale... Ho... Ale obaja ani to... ako takí lídry. Hovorilo, sa, tak hovorilo sa o nemá ako o obrovskom mm, talente, ale teda naozaj v tejto sezóne v podstate je to skôr sklamanie, zatiaľ čo Barela stúpa, mm -hmm. takže momentálne sú úplne inde od seba a neviem, že uvidíme, ak sa bude Tonaliu dariť. Pre, pre, dobro. Mm, za by to mohli byť by dobro také reprezentácie by bolo fajn, keby sa im darilo byť mm -hmm. Za mňa by to mohli byť do budúcnosti také symboly. Jednak AC, ten Tonali a jednak uh, barela toho Interu. Uh, čo ma ale zaujíma, ešte máme tu taký jeden veľký nákup uh, a tým je Sensi. 20 miliónov. Teraz sa opäť vrátil po zranení. My sme ho už rozoberali trošku v minulom podcaste, ale niečo sa u neho zmenilo, alebo je to trošku možno vyhodených 20 miliónov. Keď, sa, keď vezmeme v úvahu to, koľko má Inter peňazí, ako musia hospodáriť, v Dá sa to hodnotiť? Sensi je určite výborný nákup. On, jeho limitu jedine zranenia, on je veľmi krehký na zranenia. No práve. Ale aj no práve. tak si myslím, že stojí za tie peniaze, lebo on moment, ako náhle dostane sa do nejakej tej hernej praxe, tak to vie byť rozdielový hráč. On má vynikajúcu loptovú techniku, nebojí sa hrať dopredu, to je to, čo Interu chýbalo. A okrem... Eriksena, Barelu, tam není veľa hráčov, čo vedia hrať dopredu z tých stredopoliarov. Sensi je v tomto výborný, on vie byť nebezpečný, on má to zatiaľ ťažké v Interi, lebo vplyvom tých zranení a konkurencie nedostáva veľa šanci ani teraz po návrate na trávniky, ale ako náhle hrá, tak je hlavne smerom dopredu dobrý. Aj v talianskej reprezentácii nastúpil a nedal gol. Mm -hmm. Ako s tým súhlasím, ja si pamätám um, počas minulého roku, ako tam mal výborný úvod, ak sa nemýlim, potom sa opäť zranil. Ja som to myslel skôr z toho pohľadu, že 20 miliónov, ako vidíme, je proste pre Inter celkom veľký peniaz. Hakimi stal 40, potom už išli hráči za 20 a potom bol veľký skok a za 5. Čiže myslím to skôr z tých financí, lebo v minulej sezóne má Senci 12 zápasov v sérii v, tomto roku opäť 12 zápasov, dokopy to je iba 400 minút. Že... Ja viem, že Senci je kvalitný, pretože ja keď som ho videl v počas toho minulého roku, tak som bol akože v úžase. Jenom, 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 veľko, jenom doplním 400 minút, je to v seriá, áno, áno, áno. Seri 7. no a tak 1100 minút, vieš, odohraných a dať v tejto finančnej situácie. Mm. Ne, jo, jo, jenom, ja, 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 ja souhlasím s tým, co říkáš, jenom to doplňu, aby lidi si nemysleli, no. že dohromady v tejto sezóne seriál má 400 minút, či práve z tohto pohľadu nie je tých 20 miliónov akože prestrel, keď si vezmeme, že za 20 miliónov Uh, alebo trošku viacej samozrejme prišiel barela. vieš, z, ta z takéhoto uhla pohľadu, že či tam možno nemohol, uh, nemohla prísť nejaká iná varianta, ako viem, po je každý generál, ale to na to finančné hľadisko. O, teda. tak tie nákupy sú vždy trochu lotéria, tuto on, neviem, či aj v minulosti býval tak často zranený, ako to mal Inter vyskautované, ale po príchode do Interu sa hneď zaradil medzi opory, bol výborný v príprave, bol výborný v začiatku sezóny a až potom prišli tie zranenia, takže ja si myslím, že v dobe, keď mm -hmm. bol Pozerám... kúpovaný, tak určite stál za tie peniaze. Mm -hmm. Rozumiem. Ja pozeral som si tie minulé sezóny, tak v sezóne 18-19 mal Sasúle 28 zápasov, predtým 17, predtým 18 dôvody boli zranenia, že boli tu nejaké, ale často sedel aj na lavičke, takže bol také pol na pol, ale zranenia tam boli, všelijaké má tu nejaké Uh, svalové, opäť svalové, opäť svalové, čiže tie zranenia tu už asi boli predtým, uh, ale asi súhlasím, že tých 20 miliónov v tej dobe boli akože fajn, asi investované do kvalitného futbalistu, ale tie zranenia to je niečo, s čím ja osobne mám veľký problém, ak hráč stojí už nejaký väčší peniaz vzhľadom na pozíciu klubu, vzhľadom na financie klubu a je proste zranený. Že... Ja viem, že niekedy ten hráč za tie zranenia fakt nemôže, ale Klub to berie stále ako nejakú investíciu a za mňa sa zatiaľ investícia senciho nevypláca. Neviem, aký luky máš na to tým pohľad. No tak zatím určite ne. Ale taky si myslím, že za tý peníze stál. A na druhou stranu ja kúkam na jeho produktivitu. A jako, že tá je jako docela žalostná. Mm -hmm. Když sa podívame jaký on měl třeba statistiky jako v Sasuolu, tak on tam odehrál 68 zápasů, je jako dobrý, ale měl celkem 5 gólů a 5 asistencií. Mm -hmm. asistencí. Což jako je na ofenzivního záležníka jako extrémně málo, ale úplně jako extrémně. Tak jako to, to, je spíš otázka. Jedna, časť jedna část je ta zranění. Na druhou stranu, přišel do Interu a v úvodu toho Interu fakt hrál skvěle. Jakože tam ten úvod ten v té první sezóně měl, měl fakt jako výborný v tom Interu. A teďka, teďka je otázka, jestli na to dokáže navázat. Hele, otázka je, kde je jeho potenciál kde je strop jeho potenciálu, protože taky není mu 21, jako je mu 25. A teďka otázka, kde je jako ten jeho potenciál. Už to není jako nějaký mladík, který by měl dva roky se tady, víš, učit a potom začít hrát. On v tomhle veku by měl být rozdílový hráč yeah. už. A jako jeho maximální počet asistencí v kariéře byly 4. A jeho maximální počet gólů v v první lize sú 3. To právě od něho sa se přišlo, veľa nečakalo pri prestupe, ale on právě vlastně mm. sa dobre chytil. On je možné mm. že právě v já, já... sa vypracuje na ten vrchol svojho potenciálu. Je, to, dosť dost protože on ten úvod fakt měl skvělej. A když se podívám, a já jsem měl zafixovaný jako výborný hráče si ho pamatuju na začátku toho Interu a fakt se mi mega líbil. Ale když se podívám, a to jsem se zpětně, prostě já jsem ho vůbec neznal předtím, než přišel do Interu, že jo. Ale teďka je koukám na ty čísla zpětně, jako co, co měl v tom Sasuolu, tak jako asi jako dobrá práce scoutingu, že v něm viděli tak zajímavého hráče protože podle těch čísel to vůbec nevypadá jako ničím jako zajímavé. to je jakože totální podprůměr. Co se týče statistik mm -hmm. v Sassuolo. No, On brzy sezónu předtím, než přišel do Interu, tak měl 28 zápasů, 2000 minut a dal dva góly a 4 asistence. Jako prosy jakýho hráče by bys ani neuvažoval, že ho vemeš, že jo, by bys to dělal. Pokud je to ofenzívny záložník, myslím. Keďže to má reálně vilně lepší čísla. No a s tím souhlasím samozřejmě. Víš, tak, takže, takže, to je, práve právě takový, že, že tam je otazník. Na druhou stranu v Interu tady odehrál 700 minut a měl ty statistiky lepší. No mal. V té první sezóně. Víš, že tam měl prostě 12 zápasů, 3 góly, 4 asistence, což, je už za mě jako v pohodě prostě. Za není to nějaký úplný extrém, že by si z toho tady padal na zadek, ale je to OK. Je to v pohodě, navíc 20 milionů není nějaká úplně extra velká část. Ani pro Inter? Takže jako je to dost, ale na druhou stranu za 20 mega jako prostě ba barela je podle mě ústřel. Že víš, že barela je prostě ten typ, který ho trefíš a výjde ti jako nesmyslně. Ale, ale ta cena, kterou má barela, tak podle mě jako by prostě měla být vyšší, nebo respektive hraje nad svou hodnotu, takhle bych to řekl za mě to, co jsem si jako zatím nebo předváděl v té první sezóně, tak bylo jako v rámci jeho přestupu jako, tak jako OK, podle mě. Uh -huh, uh -huh. Ale ty zranění jsou určitě problém. To je jako jednoznačně tam s tobou já, já, právě tě, mám, s tými ako mám ako problém s těmi zraněními. Rovnako mám jako problém s zraněními při ostatních fotbalistech, kteří 20 milionů nie je veľká částka napríklad na nejaký anglický tým alebo tak, ale vzhľadom na, na to, čo mm. budeme rozoberať v ďalšej, v ďalšej kapitole, tak osobne už by mi to trošku vadilo, ale ako sme mm. sa zhodli, Senci je fantastický futbalista, tam, tam, tam nie je veľmi, veľmi akože o čom. Otázka je, či to dokáže dať aspoň v 25 zápasoch za sezónu v séria, už keď nebude v základe, ale aspoň ako ten prvý, za, prvá varianta za Eriksena napríklad toto mi už príde trošičku hmm. ako také, toto by už mal splňať hráč, ktorý stal také peniaze. Môj názor. Uh, nedá sa mi ešte uh, neopýtať. Jako jenom, jenom ešte k tomu, k tomu Sensimu. Tak za mě je otázka, i jak to bude dávať nejenom zranením, ale jak to bude dávať i co týče produktivity. Pretože, jak sme teďka videli, tak on nikdy nebyl produktivní hmm. ve svojej kariére. A je mu 25. Takže za mňa to nie jenom o tých zraneních, ale zároveň i o tom, jak to dokáže Protože pokud bude hrát základu barela a on bude chodit z lavičky, tak samozřejmě můžou hrát i spolu teoreticky. Proč ne? Ale já spíš očekávám, že bude chodit za barelu. Jako na ten toho neofenzivnější. A, a tam je otázka, jak dokáže, jak dokáže být produktivní. To podle mě bude hodně důležitý, pokud se chce udržet základní sestavě. nebo nějakým způsobem dostat do základní uh -huh. sestavy. Michal, nedá sa mi neopýtať na tie mená, ako je Alexis Sanchez, Arturo Vidal, Kolarov, ktorí nestáli nič, samozrejme dostali nejaký, nejaký plat. E, Kolarov, OK, stál nejaký milión, alebo koľko, to beriem ako nič. Že ako by si zhodnotil ich výkony, pretože my vidíme cestu napríklad v AC, že oni berú hráčov na hostovanie, otestujú si ich a potom ich kupujú alebo posielajú späť. E, Inter všiel v minulej sezóne trošku takým rozdiel, rozdielnou stratégiou, že podpísal týchto starších, starších hráčov ktorí boli lavičkári uh, ako by si zhodnotil ich výkony že predvádzajú výkony ktoré si od nich čakal alebo je to trošku taký že podpriemer alebo možno nadpriemer plus minus je da, hrajú to asi to čo by sme od nich čakali ale <kým> s tým že Alexis Sanchez pokiaľ tiež nie je zranený tak hrá možno aj nad očakávania, že tiež sa začal chytať v Interi, je celko aj produktívny na to, že nastupuje väčšinou len ako striedajúci hráč. Takže s Alexisom nemám vôbec problém. Navyše ona je herne. Je jeho plné ihrisko väčšinou, keď nás nabíja mm -hmm. na ihrisko. Takže toto je dobrá posila. Kolarov v úvode, kým hrával, tak to bola katastrofa. <laughs> Teraz, pokiaľ je viac menej len ako taký backup, tak keď naskočil, tak priniesol plus minus to, čo mal, takže dá sa, ale jemu aj tak, myslím, končí zmluva po sezóne, takže... Je to tak? On už v podstate v Interi končí. Vydal... Od Vydala sme asi čakali viac tam vydal odohral, lepšie, <laughs> vydal, odohral aj lepšie lepšie zápasy, ale viac bolo skôr tých zlých a v podstate asi napáchal viacej škody ako osohu od príchodu. Mm -hmm. Že tak, také boli vysoké očakávania od Vidala, pretože za mňa už ten hráč akože zazený tom? To je okámo, ale on je jeden z najlepších, nejlíplacených hráčov. Ako, to je druhá vec, ale akože ja osobne som od neho nemal nejaké ako očakávania. Že bolo to zlé, akože, jem stráca lopty, alebo a prečo, Michal, to až tak vidíš tak, akože tak negatívne? Respektíve najnegatívnejšie. Asi, asi najviac, čo ako najväčšia čierna škvrna, bolo to hlúpe vylúčenie v zápase s Realom Madrid v Lige Majstrov. To... No, tak to bola čistá to bol katastrofa uved. a mm, spôsobilo na nejaké také zbytočné penalty niekedy bol veľmi málo výrazný v tom strede pola. Jednoducho na hráča, čo prišiel z Barcelony, sa kladú väčšie nároky ako to, čo on predvádzal. Mm -hmm. Aj napriek tomu veku, aj napriek tomu všetkému, že v Barse už nehral prvé husle? Myslím si, že aj napriek tomu. On nejaké kvality má, ale mm. jednoducho je to s ním dole vodou a hovorím, viac, väčšinou viac škody narobí ako osohu. Ak aktuálne aktuálne je zranený a vypadol zo zostavy úplne, takže a nemám pocit, že by veľmi chýbal v zostave. Mm, a vidíš ho ako v budúcnosti ako súčasť Interu, dajme tomu v ďalšej sezóne, ako možno ten hráč na rozšírenie kádru, alebo už nemá ani na to, respektíve vzhľadom na ten jeho plat, že už to nie je. Nie je asi to podľa mňa ideálna voľba. voľba, lebo ani on nie je podľa mňa úplne ten typ, čo by ochotne sedel na lavičke a... a za ten plat. No. <laughs> Luky, čo ty ja vydal? Mm, je to hráč konteho. Proste... To sa zhodneme. Je, jednoznačne, to je ako suverenie, ano, jednoznačne, je to hráč konteho. o to tom ako žádná, ale spíš jde o to, že ten... O, on, ja neviem, má smlouvu ešte na príští sezónu, ne, myslím, že mě ti to měl dvou letov. Mě to zistím, mám ale posyť, myslím, že, že Snad, snad, nepodepisoval na 3 ty vole. to Do 30. Má kontrakt do 22. 000. No, 22. 22, no. no. Takže má ještě na příští rok, jako v létě se ho určitě nezbaví, to je jako takový plat mu žádný blázen nedá. To je jako podle mě úplně takže on v Interu ještě příští rok bude a pak jako tam skončí, no. Na, nebo na, na, na co se, no, na ako co se tam čo sa stalo, že ty ja kávodá? vydal, že za to na ten plán, na to všetko, že či vôbec mali mať že no, to je úplný ústřel. Interu nejaké očakávania odvídala, pretože za mňa vydal, už keď odchádzal z Barcelony, bol akože vyhorený, dá sa povedať. Jako to, jo, ale na druhou stranu je to konteho hráč, takže i ja som od nej měl očekávání, ako mnohem větší. A to skrz to, že ja som už predtým říkal, že prostě ten plat je úplný jako úlet, že to je jako úplný nesmysl. Na druhou stranu je to konté a je to kontého typ hráče, ale jakože naprosto kontého typ hráče. Takže já jsem o ní jako taky měl větší očekávání, no. Ale ten plat bych mu jako v životě nedal, to je, to je prostě úplný ústřel, navíc dvouletá smlouva, mm. jo. Naštěst, naštěstí není tříletá, toho jsem se jako bál, ale Teď, teďka prostě rok si posedí na lavičce, podle mě jako hrát bude v té příští sezóně, jak jsem říkal, je to kon, jako Conteho hráč. V základu, základu by ne, ale z lavičky tam chodit bude a pak sa mu smlouva neprodlouží a odejde. Jako není to úplná katastrofa. Prostě bylo to přestup, který nevyšel. Přestože byl zadarmo, jak to beru jako přestup, protože ten plat byl uh -huh. hodně velký. Absolutně souhlasím. Pojďme teda na taky další bod, který je velmi důležitý podle mě vzhledem na to, co nás čaká v ďalších sezónach, respektíve v ďalšej sezóne, bude sa od toho asi veľa odvíjať. Uh, začnem takou, takým faktom vieme že Suning sponzoroval aj Jiangsu z čínskej ligy uh, ktorí kedysi kupovali napríklad Ramine, Ramiresa uh, Alexa Teixeiru uh, trénovali ich Fabio Capello ak by ste náhodou nevedeli vieme že v tejto sezóne dokonca vyhrali titul ale Suning od nich odstúpil čo už trošku znamenalo možno nejaké finančné problémy respektíve vieme že aj čínska poviem to vláda v tom zohrala nejakú úlohu. Uh, uh, Michal, otázka na teba. Aká je zatiaľ situácia ohľadom financií, Pretože ja tu mám potom ďalej takú, takú správu z februára, respektíve z marca, čo sa rieši, čo sa riešilo aj dneska. Ale nejaké, nejaká možno novinky máš aj ty pre mňa, lebo fakt ja som našiel posledné správy z februára, z marca, odtedy trošku ticho, že aká je tá finančná situácia. Vieme, že Pirelli končí, Vieme, že Suning nepredal tomu BC Partners alebo BC Group, alebo ako sa volali, žiadny podiel. Môžeme, čo môžeme očakávať od týchto čínskych majiteľov? Vie sa to? No nastalo teraz vyslovene hluché obdobie. Uh -huh. <kým> Hovorilo sa, že niekedy do konca marca, myslím, mali byť nejaké nové správy. Inter predstavil nové logo, dali vedieť, teda že končí Pirelli po 27 rokoch na, ako hlavný sponzor na adresoch čo bolo ináč doteraz najdlhšie partnerstvo nejakého akože na adrese. Mm -hmm. no, takže... tragický úplne. A presne, áno, no tam bohužiaľ ako Inter teraz hľada niekoho, kto by platil aspoň 30 miliónov, Pirelli dávalo 10. Uh, takže toto sa vie, ale čo sa týka tej budúcnosti mm, neprišli nejaké nové správy, napriek tomu, že teda bolo predstavené nové logo a s tým to malo byť celé spojené. Posledné správy, čo mám, boli také, že v podstate títo Suningovci, starší otec, uprednosňuje predaj, väčšinový predaj klubu, ale mladý, Steven, on ako prezident klubu by rád ostal a chcel by len predať menšinový podiel. Mm -hmm. A hovorí sa o, toto si musím pozrieť, ak sa tento volá, Mohamed Bin Salman, to je saudsko-arabský princ. To je ten, čo chcel kúpiť Newcastle? Áno, von, áno, ne? áno, on chcel kúpiť Newcastle uh -huh. a teraz sa hovorí, že by kúpil 30% podiel, čiže by pomohol vlastne finančne Interu, ale zároveň by Suningostal väčšinový, um, mali by väčšinový podiel. Uh -huh. Ja som o tom Bin Salmanovi to... čítal, že vraj keď by Newcastle zostúpil, čo nezostúpi, že aj tam má nejaké ambície, ale kľudne pokračuj, ale Newcastle nezostúpi, takže pôjda. Toto sú v podstate posledné informácie, nejaké čo som zachytil, inak sa nevie nič. Dokonca starosta Milána zastavil projekt mm -hmm. tej výstavby nového štadiónu práve kvôli tej nejasnej budúcnosti Interu. Ale <coughs> všetky tie oficiálne správy sú také, že Inter je príliš veľká, tradičná značka, že tam žiadne katastrofia a rozpredaje kádra, neviem čo, že nehrozí. Ale pravdepodobne je to celé o tom, že sa len rokuje o tých podieloch. Mm -hmm. že koľko si Suning nechá, koľko predá a preto sa to asi tak dlho naťahuje. Mm -hmm. Ja tu mám tiež nejakú, nejakú správu, niečo už z toho zaznelo, čo som dohľadal si uh, väčšinou z toho zdroje, teda február, marec. Uh, podľa Goalkom uh, sa Suning údajne nebráni predajú Interu, to tvrdili vo februári. Uh, ďalej sa tam uvádza, že Suning investoval celkovo do Inter od roku 2016 nejakých 600 miliónov eur, čo je veľká čiastka. V tejto sezóne, ale vplyvom pandémie, vplyvom toho, čo sa deje v Číne a vieme uzavrať štadiony štadióny a tak ďalej a tak ďalej, myslím, že to nemusím nejako rozoberať, stratili 100 miliónov eur, čiže strata Inter, ako každý klub na svete, ale už keď máš nejaké finančné problémy, vieme, že aj Fairplay sa v minulosti riešil a tak nepoteší do toho všetkého Suning údajne musí zaplatiť 350 miliónov. Myslím, že to je v dlhopisoch. To som to trošku, mi to tu vypadlo, ale že má tam ešte nejaký ako nejaký doplatok, neviem, či to je za prevzatie klubu, alebo za čo tu sa ospredlňujem, trošku mi tá info už uletela. Ďalej by som chcel ešte povedať, že vlastne Suning podporoval Inter, myslím si, že aj keď sa pozrieke na Netspend Interu od roku 2016, tak Inter má najväčší net spend. To je vlastne rozdiel medzi kúpom a predajom hráčov. Inter 325 miliónov, AC Milano 291 a Juventus 223 miliónov eur. Čiže z tohto pohľadu Suning skutočne investoval do Interu a je to aj vidno, hlavne teda v posledných dvoch rokoch. Do toho sa priviedol Marota, vieme, Kontem, prišiel, prišiel Conte, ktorý má plat 11 miliónov eur, a taká pikoška, ak zrátame platy Pirla, Giam, e, Gasperiniho, Fonseca a Pioliho, tak dostaneme plat, ktorý má Conte. Čiže vlastne manažer e, e, AC, Juventusu, Atalanty a aj z Rímu majú dohromady taký plat ako Conte. Čiže aj toto je znak toho, že Suning má nejaké ambície. E, ďalšia pikoška, platy šli hore o 74 miliónov eur za posledné 4 roky to je opäť znak toho, že Suning investoval a možno investovať bude chcieť do budúcna, že s tým majú nejaké plány. E, problém je ale ten, že v auguste minulého roku Čína dala nejaký limit e, na zahraničné investovanie do nestrategických sektorov, pretože vplyvom pandémie oni nejako aj tlačili na tú spoločnosť, aby sa venovali e, Suning. Vieme, že to je akože veľký korporát, ktorý zastrešuje rôzne, rôzne veľké firmy, majú tam toho veľa, nie je to iba futbal, je to proste technológia, zábavný priemysel a tak ďalej, tak údajne čínska vláda nejako trvala na tom, aby upustili od nejakých tých nestrategických sektorov, ktorým futbal proste je. Ďalšia vec, ktorú tu mám, Interu hrozia problémy práve, práve preto, že jednak tá pandémia, tá korona a práve preto, že tá čínska vláda, tu mám ďalej e, spomenuté možno aby som trošku ešte upokojil v jednej takej odrážke fanúšikov Interu tak Suning je veľká spoločnosť je spoločnosť, ktorá ročne zarobí 70 miliárd čiže možno ujde niečo aj Interu no a ďalej tu možno napísané iba to, že vlastne s BC Partners sa nedohodli údajne tam bol rozdiel nejakých 150 miliónov aj keď je to také, že to sú také správy, ktoré vychádzajú iba k fanúšikom, že jeden zdroj písal, že sa vlastne s BC Partners nedohodli, že je tam nejaký, fakt nejaký 150 alebo 200 miliónov rozdiel. Niekde písali, ako si už zaviel ty Michal, že nechcú predávať, niekde sa písalo, že chcú predávať, niekde bolo napísané, že vraj zvažujú možnosti. Ak by si mal možno tipnúť, že ako to celé dopadne... Pretože fak, nie, niektoré zdroje uvádzajú minoritný predaj, niektoré uvádzajú iba nejakú pôžičku, ktorú by si vzali od nejakej americkej spoločnosti, uh, typ, iba ne, nevieme. To sú správy, ktoré sú už také, že špekulatívne, dá sa povedať, že ako to podľa teba dopadne, respektíve ako by si chcel, aby to dopadlo. No vzhľadom na to, ako dlho sa naťahujú tie jednania a koľko už táto čínska firma investovala do Interu, tak ja sa najviac prikláňam k tej možnosti, že oni ostanú väčšinovým majiteľom a skôr sa to vyrieši buď tou pôžičkou, alebo teda vstupom nejakého ďalšieho investora, ale ktorý kúpi len menšiu časť. Toto je podľa mňa najväčšia pravdepodobnosť. Mm -hmm. Uh, ty si už načítal toto toho, Pirelli 10 miliónov za sezónu, teraz sa vlastne 30 miliónový sponzor, má, má, ísť o nejakého uh, amerického investora a mám tu ešte správu zo včera, ktorá vyšla o nejakej 9. hodine. Uh, tak Calcio Finanza, nejaký talianský web, uh, tvrdí, že vlastne Inter nepreferuje iba jedného investora, ale že chcú predať 31%, ale do, akože rôznym investorom že nebude to iba ten Bin Salma napríklad jeden, ale že to dajú 5% tomu, 10% tomu, ale opäť, že si Inter chce ponechať, respektíve Suning si chce ponechať ten majoritný podiel a kontrolu nad klubom. Uh, Luky, ako kľúčové bude podať teba to, aby... No, bude to určite kľúčové, ale ako podať teba bude kľúčové to, aby Inter našiel túto možno takú finančnú stabilitu do ďalšieho leta? Respektíve, čo si myslíš, že môžeme mm. očakávať od Interu v ďalšom prestupu, ako je, keď vieme, tie správy sú rôzne, nevieme možno úplne detaľne, hmm. skôr taký typ úvaha. Vôbec sa to nedá hodnotiť, dokud práve no, nebude vyřešený ten prodej toho klubu, jestli väčšinový, menšinový podíl Jestli se najde ten sponzor na ty drezy, protože teďka je asi nejhorší doba, kdy můžeš hledat nového sponzora na drezy, přestože jako ta smlouva Inter byla tak tragická s tím Pirelli, že i kdyby ty v úzovkách nikoho nenašli, tak je to výjde skoro líp. A nebo samozřejmě to je jako přehnaný, protože někoho jako najít musí, ale my jsme to tam počítali, že oni dostávali snad méně jak kdo, že to bylo jako úplně no, sasol, že to bylo jako úplně směšný, jako extrémně směšný ta cena. To, je, to, to bylo úplně mimo, že to fakt byla jako cena z 20 let spátky, nebo možná i další no 27 rokov. <laughs> No, to je prostě crazy, jako že před 30 lety uzavřeli smlouvu, která jako, je teďka hmm. aktuální. To je, jako, je pro mě jako úplnej úle, to je totální jako, fail. A chápu, že nějaká dlouhodobost a tak dále, ale musí se to přece aktualizovat na jako, na současný dení na současný, současný trh. A co se týče jako těch přestupů, tak tam tam se nedá říct vůbec nic, protože my pokud ne nebudem vědět uh, sponzora uh, Kolik sa prodá procent a jestli sa prodaj, tak vlastne jako cokoliv predvídať je jako totální tahání z klopovku. Mm -hmm. to, to, to je o ničom podľa mňa vôbec. Prejde mi to ako situácia tam, tam... s Barcelonou. Ani tam vlastně nevíme, predvídať, čo sa stane. Lebo idú špekulácie o tom, že budú mať nejaké peniaze na prestupy, nebudú mať nejaké peniaze. Niekto rozpráva, že iba budú podpisovať zadarmo hráčov. Asi jako jo, ale tam je obrovský rozdíl, že Barcelona je brutálne větší ale značka. Ještě, že ještě Barcelona větěv, je v... možná Inter. <laughs> to jo, to jo, ale u té Barcelony tam je to zase o tom, že už jenom to, že tam je ten Messi prostě. Už to ti se, že sponzory samo mhm. Takže, takže v, tom, v tomhle, v tomhle je, je, za mě ten rozdíl a to fakt očekávat nebo ospekulovať teďka Co se stane v interu, to jako nikdo, nikdo neví ani vidět nemůže. To podle mě neví ani momentálně sami lidi v interu, a je to jako naprosto, naprosto normální, protože je potřeba vyřešit věci, které se o to budou odvíjet. Oni nemůžou plánovat přestupový, oni určitě plánují to přestupové období. A dělají třeba tři, čtyři různé scénáře, nebo to je moje varianta. Kterou, kterou, bych třeba dělal já, prostě varianta s výborným sponzorem, varianta s horším, varianta s tím, že se vůbec nikdo nepřivede a bude to úplně v prdeli, tak aby i takovouhle záložní variantu měli. Takže takhle by momentálně podle mě měl, mělo teďka fungovat to vedení Interu, který se stará o fotbalovou stránku a který se stará o kádro pro novou sezónu. Prostě mít několik scénářů na několik uh, různých situácií, mm -hmm. ktoré môžu například. Vieme, že sa jeden čas špekulovalo o tom, že Inter údajne nezaplatil prvú splátku za Hakimiho, potom to bolo vyvrátené, ale už keď sa o niečom takom špekuluje, tak to nevrhá dobrý tieň na tú finančnú situáciu. Ďalej sa špekulovalo o tom, že sa nevyplatil bonus Lukakuovi, vraj to tiež pravda nie, ale opäť to nevrhá veľmi dobrú. A dobrý tie na ten klub. Vieme, že aj Conte prehlásil, že projekt sa zastavil v auguste, tak to sám povedal, čo môže byť vzhľadom na, ten, mm. uh, na tú správu o tom, že v auguste bola, no to, tá čínska vláda tam naredila tie, uh, tie limity. Uh, mm. Neviem, Michal, všetko sú také informácie, nevidíme do toho viacej, čerpáme iba z tých zdrojov, ktoré máme, ale čo môžeme pre teba očakávať od Interu, čo sa týka tejto finančnej situácie, môžeme vôbec niečo očakávať, aby sme to nejako uzavreli. Viem, že je také, celé také nejasné, ale čo od toho môžeme očakávať, čo sa bude diať v Interi, ako si vrával štadión sa stopol, pretože starosta, starosta, Milána chce nejaké finančné záruky, tie mu zatiaľ neboli dané, čiže stopol sa aj projekt výstavby nového štadióna. Do tohoto nové logo, ktoré by mohlo značiť nejaký marketing, nejaký, nejaký prerazenie na nejakom inom trhu, neviem. Ani. Áno, oni sú tie informácie také rozporúplné, že je veľa informácií, ktoré hovoria o problémoch, ale zároveň zmena loga je presne preto, aby mohli to logo je jednoduchšie, aby sa mohlo ľahšie predávať na rôznych uh, veciach. A hovorí sa dokonca o tom, že ak Inter naozaj získa titul, takže konté môže dostať ešte vyššiu zmluvu. Tam sa hovorí o nejakom plate až 13 alebo 13,5 milióna, tak to nejak Takže naozaj jedny správy sú na ten smer, druhé na opačný a nedá sa to teraz odhadnúť a dokonca ani nie sú nejaké správy o tom, že aspoň kedy by sme mohli vedieť niečo viac. Uh -huh. Ho hovorí sa o nejakých hráčoch, čo by mohli prísť, hovorí sa o hráčoch, čo by mohli odísť, ale aká je budúcnosť klubu, čo sa týka majiteľov, tak to nevie teraz asi nikto. Uh -huh. No práve, že to, to sa asi nevie, ale bolo by fajn to asi čím skôr vyriešiť, pretože budú sa zbytočne asi potom šíriť nejaké špekulácie o tých odchodoch, ktoré sa už začali mimochodom šíriť o tých nákupoch a nikto nevie, čo vlastne môžeme očakávať. Najreálnejšie teda vidíš ten scenár s nejakým minoritným predajom? Áno. Mhm. Tak, tak. Ja myslím si, že len nejakú menšiu časť predajú. Mm. A tak ja pevne dúfam, že to nejako Inter, respektíve vegenie Interu, vyrieši a že táto sezóna nebude takým jednosezónnym zábleskom a že Inter potom pôjde znova na miesta, kde absolútne nepatrí. Práve preto, nie že by nemali kvalitu, ale preto, že nebudú mať financie na to, aby si tých hráčov možno udržali, respektíve preto, aby nenakupovali. Čiže... Je to také zatiaľ veľmi nejasné, uvidíme, snáď sa to čím skôr všetko vyrieši a budeme vedieť, čo môžeme od Interu očakávať. Za mňa osobne veľká neznáma, rovnako ako Barcelona. Ja sa to dovolím k tomu prirovnať, aj keď Barca má lepší marketing, je to najhodnotnejší klub na svete, ale majú také finančné problémy, že to svet nevidel, takže uvidíme, kam to celé, kam to celé s Interom dospeje. Snáď to skončí tak, že Inter dokáže byť konkurencieschopný na európskej scéne, ale uvidíme. Každopádne, vráťme sa opäť na ihrisko, mám tu také tri mená, o ktorých by sme sa mohli pobaviť. Ďalej tu máme ešte potom tú šírku kádru a to, čo by sa mohlo diať. Opäť všetko závisí samozrejme o tých financií, čiže budeme to brať takéj takej teoretickej rovine. Prvý je práve ten Hakimi, ktorý sa stal Dá sa povedať kľúčovým hráčom celého týmu. 29 zápasov, 6 gólov, 6 asistencií. Za mňa osobne možno top 3, respektíve určite top 3 pravý bek na svete. Hovorí sa o záujme Arzenalu. Ja keď som toto prvýkrát vygal, tak som si povedal, že OK. Ale ono to reálne už trvá nejaké 2 týždne, čo sa hovorí o záujme Arzenalu, čiže možno je to vážne. Lukíš, pýtam sa pro teba, že čomu môže ponúknuť Arsenal a Inter nie. <laughs> Okrem Európskej nevím, ligy. Ja <laughs> maximálne, <laughs> maximálne, ja neviem, kde by mu Inter třeba přestal platiť plat, tak to je asi jediný, čo mu Arsenal môže ponúknuť, že mu ten plat zaplatí. <laughs> <laughs> neviem, nic podľa mňa, ako reálne, to ako vôbec nic je to, ako... uh, Michal, sú podľa teba nevím. tie špekulácie práve preto, ó, práve okolo tej finančnej situácii, alebo preto, že myslíš, že tí hráči budú považovať Inter iba ako za nejaký medzistupeň, medzizastávku, keď viem, že i z Interu do Arsenalu teda je krok späť, ale akože všeobecne sa rozpráva o tom, že aj Lukaku by mohol odísť. O tom, vždy sa rozpráva o niekom, že by mohol z Interu odísť. Tak či je to práve podľa teba iba kvôli tým finančným problémom, alebo je to práve preto, že možno tí hráči ešte nepovažujú ten Inter práve kvôli tej histórii za nejaký veľký klub v súčasnom futbale? Myslím si teda jednoznačne, o tom som presvedčený, že všetky tie špekulácie sú len kvôli tej finančnej situácii, pretože aj jednanie hráčov, aj tá nálada v kabíne svedčí skôr o opaku. Napríklad hráči, čo zjednávali nové zmluvy, to je škriňar, Brozo... Škriňa... škriňar, Brozovič, Lautaro, všetci prepustili agentov a dohodli si to radšej sami, lebo jednoducho chcú ostať v Interi. A takisto Lukaku povedal, že je šťastný v Interi pre Hakimiho je Inter úplne ideálny tým, pretože jednoducho má tam isté miesto v zostave. <coughs> Inter má najvyššie ambície. Tam naozaj nevidím dôvody, aby títo hráči odchádzali okrem tých finančných. A tam verím, že to nebude s Interom také zle, že by bol nutený predávať opory. Ale o všetkých tých hráčoch, ktorí patria medzi opory, sa hovorí aj, <coughs> aj o Barelu je záujem. Lukaku samozrejme. Takže Tí tí Čiže myslíš, že, že tie, tie špekulácie uh, sú skôr takým výplnom novinárov, ktorí vlastne ťažia z toho, že Inter má finančné problémy, ktoré určite má. To asi Inter uh, neututlá, pretože to je zjavné a, a aj sa tak chová, že tie finančné problémy má. Čiže myslíš, že je to práve kvôli tomu? je to určite kvôli tej finančnej situácii. A môže to byť zo strany novinárov, môže to byť zo strany konkurencie, ako zvýšiť tlak na Inter. To už neviem, odkiaľ všade pochádzajú tieto špekulácie, ale <coughs> neverím tomu, že by Inter v súčasnej situácii sa uchýlil k tomu, že by predával tie najväčšie opory. Mm, možno fakt iba kvôli tej finančnej, ale tam sme sa dozvedeli, že tam sme sa vlastne nejako dohodli, že nevieme, čo sa bude diať a ako náhle by ten klub predal nejaký podiel, tak tie finančné problémy by asi boli zažehnané. Čo sa týka ambícií, Lukáš, tak Hakimi má podľa teba dôvod opúšťať Arsenal. Upúsme o tých finančných problémov, lebo tam sa budeme stále akože motať, že čo keď áno, čo jo. keď nie, je to také veľmi špekulatívne. Ale ostane pri tej futbalovej stránke, čo sa týka ambícií, tak má dôvod Hakimi vôbec hmm. opúšťať po jednej sezóne Inter Milano? Momentálne jednoznačne Určitě ne. Samozřejmě v momentě, dejme tomu, víš, když ti přijde nabídka z Barcelony, těžko se to jako odmítá, ale momentálně třeba ta Barsa jako je horší ako Inter. Mm -hmm. Určitě. Asi by hodně záležela, odkud by přišla ta nabídka. Kdyby přišla z Bayernu, už je to taky jako diskutabilní. Víš, jako, že... Tam, no. Hele, já osobně si myslím, že Hakimi nemá důvod nikam odcházet. Je prostě v klubu rok a môže tam být klidne dalších 10 let, ale za mňa je reálnější, že bude tam další 2-3 roky v Interu, dva, dejme tomu dva roky a bude hrozně záležet, kde Inter bude za dva roky. Pokud bude za dva roky Inter bojovať o ligu mistrů a nemyslím jako o účast, ale o vítězství, tak v ten moment Hakimi nemá důvod odcházet. V momente, kdy se budou patlat v nějakém osmi finále pravidelně, a nedokážu když nedokážou se dostat do těch vyřazovacích částí a třeba odejde konte a tak dále, tak to je úplně jiná písnička a v ten moment Hakimi mi odejde. Ale za mě to tam celý stojí a padá na kontem. Dokud tam za mě bude konte, tak Hakimi mi nemá úplně důvod odcházet a myslím si, že Inter... A zase, ale zase z to váží na, na ty finance. Oni musí dál posíliť, Zase nemůžou se současným kádrem si myslet, že vyhrajou příští rok Ligu mistrů, protože ho nemají prostě dostatečně mm -hmm. široký. Takže ono se zase váže na ty finance, i když jsme je chtěli vynechať. No prostě mu, musí, musí prostě posílit, musí posílit, pokud, jako nevěřím tomu, že Aki by, by měl, teďka v lete odcházet, úplný, úplný, nesmysl. 100% jako za mě zůstane do příští sezóny, ale bude záležet, jak se bude vyvíjet příští sezóna. A, a, no, asi, asi tak, bude záležet, jak se bude vyvíjet příští sezóna a to se zase bude odvíjet od těch mm, Ale spomenul si Conteho, že myslí, že Conte je tým mužom, ktorý to drží, ako kedysi. Jo, ako keď si sme hovorili respektíve ešte stále hovoríme že Simeone drží Atletico Madrid že je to taký ten one man club alebo ako to povedať uh, myslím si že u Simeoneho je to míne než u Conteho myslím si že Conte fakt je momentálne ten inter drží za mňa ten kádr atletika je třeba brutálne dobrý ja verím tomu že keď tam mal inýho trenára tak možno uh -huh. hrajú i líp u Atletika. Tam já si nevím, tam už jakože že mají fakt ten kádr je mega kvalitní, jako i, š, i a tak dále. A není uspůsobený na ten styl Simeoneho jenom. Zatímco tenhle kádr Interu je hodně silný, ale je uspůsobený přímo na styl Kontemu. Že kdyby se to teďka přeplo, dejme tomu na 4, 2, 3, 1, tak už by tam bylo spoustu odtazníků, Kam s Lautárem, kam s jedním ze stoperů a tak dále. No, Žádné bylo by tam krídla. prostě, prostě hodně otazníků. No, žádný křídla, takže tam, tam za, za, mě by musel přijít, kdyby odešel Conte, tak by musel přijít někdo, kdo vyznává podobný herní uh -huh. styl. No. Uh -huh. Michal, ako si inak ještě sa vrátím k tomu Hakimiu, Hakimimu spokojný s jeho výkonami, splňuje asi to, čo ste očakávali, možno ešte aj viacej, a že ako ho možno aj vidíš, či ho vidíš dlhodobo v Interi, a ďalšia otázka, možno aký je tvoj pohľad na neho čo týka nejakého top, top backa, akože, ako vysoko ho radíš akože dajme tomu v tom nejakom svetovom rebríčku Myslím si, že ten svetový rebríček ak by som ešte zúžil na to, že nejakí tí hráči do 25 rokov povedzme, tak tam by určite bol medzi top 3 určite mm -hmm. patrí medzi tých najlepších a zároveň aj tie výkony sú také, že je vidno, že je to ešte mladý chalán a ešte má stále potenciál kam sa zlepšovať je pravdepodobne je možno jeden z najrychlejších hráčov v celom Taliansku a vie zakončiť je šikovný ale tiež nie je vždy úplne tak presný v tej predfinálnej fáze alebo finálnej ako, ako by sa možno čakalo a to je všetko aj o tých skúsenostiach a tak ďalej takže pre mňa je to taký prísľub, že ak by si ho Inter udržal, tak to môže byť naozaj na dlhé roky veľká opora. A ak by náhodou, že by odchádzal, tak ak bude naozaj sa stále zlepšovať, tak keď už raz odíde, tak len do nejakého iného veľkého klubu a za obrovské peniaze. Uh -huh. Ty Či... si nepriamo urazil Arsenal? Arsenal, <laughs> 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 to sa všetci zhodneme, že to by bol krok späť a tam ako fakt nevidím dôvod, aby prestupoval do takého týmu. <laughs> to sa mi páči. <laughs> ja zbožňujem ale ja ich mám fakt rád. <laughs> uh, dobre, to, to, bol Hakimi, ale nedá mi sa ešte spýtať na toho Konteho, že myslíš, že to fakt tak celé stojí uh, na Kontem, že odíde Konte a Inter sa rozpadne, že proste Lukaku prišiel iba kvôli Kontemu, Hakimi prišiel kvôli Kontemu. Uh, no, myslím si, že áno. Ono od začiatku sa hovorí, že to je jednoducho kontého projekt, a aj Conte už tak hovorí že zo so začiatku to bol Inter a teraz je to Conteho Inter už tak hrdo hovorí o celom Inter je to jednoducho celé stávané okolo neho, podľa jeho predstav celý káder je zložený na to rozostavenie 3-5-2 a fakt jediná cesta aktuálne je len udržať si, Conteho. udržať si Conteho priviesť správne posily aby sa zdvojili posty lebo naozaj treba akože kvalitou rozšíriť káder a, a aby pokračovala. Keď raz odíde, tak naozaj, tak ako Praža hovoril, že treba tam nejakého trénera, ktorý bude hrať niečo podobné, lebo ak by prišiel úplne iný tréner, tak to by znamenalo zase ďalšiu prestavbu kádra a zase úpadok vo výkonoch a vo výsledkoch. Mm -hmm. A vie si, vie si predstaviť ten scenár, respektíve či fa ty ako fanúšik rád, s tým scenárom že sa tie financie nedajú dokopy, respektíve nedajú sa dokopy uh, do leta? bude to také otázne, Inter nebude nakupovať a že, sa kont, že si Conte povie, že ja to tu balím? Neverím tejto možnosti. Neviem, či si to nepripúšťam, alebo ju, tomu naozaj neverím. Ale... Lebo podľa mňa Conte má na to gule to urobiť. Ako verím tomu, že on by bol schopný odísť, ak by mu nevyhovovali, ale nemyslím si, že tá finančná situácia bude naozaj až taká zlá. Uh -huh. Lebo ako vravím, že minulé leto tam mal už tie, tie spory, my to trošku tak preskočili, ale že mal tam tie také, že jednal tam s tými majiteľmi o, o tých prostriedkoch, o tých nákupoch a tak ďalej a ak by sa to nevyriašilo do leta, tak bolo by to také veľmi otázne. No. Nebude respektíve, to tam. Keby mu, povedali, keby, mu povedali, že OK, ale musíme predať Lukaku a musíme predať, alebo Hakimiho, či by sa konte nepostavil proti tomu, nebojoval proti tomu výrazne, respektíve to až úplne nezabalil. To by sa stať mohlo, ale ja hovorím, neverím tomu, že by Inter hmm. pristúpil na predaj tých najväčších opor. A treba rať do úvahy aj to, že napríklad zisky z vysielacích práv a z reklám Interu narastli myslím o nejakých 25% a časom snáď sa začnú vrácať na štadiony ľudia Inter má najlepšie navštevy v celom Tadiansku takže to budú zase ďalšie príjmy navyše. Uvidíme, akí hráči sa podaria predať z takých tých nepotrebných alebo tí, čo sa vrátia z hostovaní. Mm. Tam by mohli prísť nejaké peniaze. Dokonca hovorí sa o tom, že Icardi by mohol odísť z Paris Saint-Germain naspäť do Talianska a tam je klauzula, že ak by sa to stalo, tak Inter ešte dostane 15 miliónov za Icardiho. Takže toto sa môže stať. Takže, takže Icardi do Juventusu. Môže sa to stať, hovorí sa o tom teraz reálne. <laughs> je to, veľmi, je to veľmi reálne. Luky, myslí, že Konte má na to skončiť, že vyhrá titul a povie si, že tento projekt nemá budúcnosť, pretože možno nebudú predávať hráčov, ale nikoho mu neprivedú. Takhle, pokud by mu chteli ty hráče prodat, tak 100% skončí. Pokud by mu řekli, že nese, nesehnali sponzory a kvôli tomu musí odejít jeden z dvojce Lukaku a Hakemi, Nebo dokonce oba tak skončí 100%. Jako tam, to prostě on nemá důvod pokračovat. On prostě odejde jako vítěz z interu, který 10 no let vyhrá titul. Tak on s ním vyhraje titul on odejde jak král, a v dalším agažme si zase bude moct říct jako nějaký nesmysl. A, a hlavně bude mít za sebou další výsledky. Takže to jako určitě by skončil, ale já souhlasím asi s Michalem. Já věřím tomu, že inter ty sponzory dokáže sehnat a že se minimálně ten kádr udrží a myslím si, že v momentě, kdyby se třeba nikdo nepřived, ale bylo by to uh, s příslibem toho, že prostě teďka v létě se nikdo nepřivede kvůli tomu, že se nestihli dojednat sponzoři, tak si myslím, že by konte zůstal ale príští rok by se 100% museli ty sponzoři už jakoby, už by muselo by to jít, muselo by to být jakoby ready a někdo se koupit třeba v lednu. Mm -hmm. Čiže opäť k tomu, že ta finanční Takže... situácia situace bude velmi důležitá i pro Inter v dalších sezónách, respektíve v dalších rokoch. Jo, je, mm. tak to je jasné. Mm. jedno další jméno, které jsme už trošku načrtli, ale opět se k němu vrátíme, je Eriksen, Michal, čo sa zmenilo, odkedy sme sa naposledy tuto videli s Eriksenom? Prečo dovtedy Eriksen nehrával, Conte ho tam možno až tak trošku vysmešne dával na poslednú minútu? Eriksen, povedzme si úprimne, mal aj nejaké kilečko naviac a v čom je zrazu iný ten Eriksen, že prečo dostal šancu? Znova je to celé len o tom, že jednoducho potreboval čas. On sa potreboval naučiť jazyk, aby všetko dokázal pochopiť presne podľa predstav Conteho, aby zapadol do toho systému. A naučiť sa proste to robiť na ihrisku to, čo sa od neho čakalo. Chvíľu sa alternovalo s takou myšlienkou, že by hrával na Brozovičovom poste, takého toho mm -hmm. stiahnutého záložníka. Aj to tam skúsil, ale nebolo to úplne ono. A potom nastal ten zlom, že jednoducho hral v pohári proti Jace Milano, dal rozhodujúci gol z priameho kopu, začal hrávať pravidelne, to bol taký ten zlomový okamih a odvtedy sa vlastne stal stabilným členom základnej zostavy a naozaj je to prínos, hoci podobne inak ako Sensi, ani Eriksen nemá zatiaľ nejaké čísla štatisticky. Hlavne som to chcel povedať, že posledných 2, 4, 6, 9 zápasov v lige, ktoré začala hrávať vlastne pravidelne od toho februára, polovice februára, tak nemá góla ani asistenciu. Áno, áno. Čiže to čísla mu chýbajú, ale herne je prínosom predtým, lebo on má výborné prihrávky, naučil sa trošku lepšie pracovať aj v defenzíve a jeho viacej vidieť v tých zápasoch, vyslovene už sadol na tú pozíciu jedného z tej stredovej trojice. Mm -hmm. Zatiaľ čo? Že je teraz akože jasným hráčom do zlákalnej zostavy Riksen? No jednoznačne, podľa mňa jednoznačne áno. Pretože je to jeden z malých hráčov, ktorí vedia dať takú tú kolmu prihrávku, no to nemusí byť priamo asistencia na gól. Ale pri jeho kopacej technike a myšlienke jednoducho dáva Interu takú tú kreativitu, ktorá tam chýbala. Mm -hmm. Čiže je podľa teba Eriksenom tento post toho záložníka vedľa barelu vyriešený? Alebo je to Eriksen len taký, že hrá tam dobre, ale vieme to tam ešte oveľa lepšie posilniť. Respektíve, či to nie je aj preto, že dlho ste chceli toho Eriksena vidieť a teraz možno trošku ignoruje tie jeho nedostatky. Respektíve tu jeho ešte stále nekvalitu. Lebo za mňa to nie je Eriksen z Tottenhamu zatiaľ. Ja si myslím, že chýbajú mu v podstate len tie čísla a otázne je, aká bude konkurencia na tom poste a ako sa na neho bude ďalej pozerať, či sa bude zvyšovať tlak na to, aby mal goly asistencie alebo bude stačiť, že bude podávať dobré výkony aj tak ešte nehráva väčšinou celé zápasy, on zvykne okolo, mm -hmm. okolo 60. minúty ho zvykne striedať. takže určite je tam priestor na zlepšenie, ale je tam zároveň aj <coughs> vekovo je on ešte dobré na tom aj kvalitou proste má čo ponúknuť Interu uvidíme, že či mu tam príde nejaký akože výrazný konkurent, teraz som zachytil pikošku, že hovorí sa o Lingardovi jej, <laughs> nee, má Jesse Lingard. To si tu nemala, uh, odmaňuje si anglík a teďka to zničí v Itálii. Ale to veľmi tomu neverím, no že way. by prišiel a už vôbec nie tomu, že by sadol do toho systému, takže ostaňme pri Eriksenovi a uvidíme, kto tam ešte príde. <laughs> Jesse. Za mňa Jesse by Take. vytlačil Lautara Martinez ako Eriksena. Kámo, je to tak. <laughs> Lautaro do Barsi a Jesse do Inter my, my, a pôjdú polizemi z My sa toho Jesseho nezbavíme ani v podcaste o Interi. Uh, Luky sme svetkami toho, že Eriksen sa po roku respektíve po dvoch rokoch dá sa povedať katastrofálnych respektíve žiadnych výkonov vracia ne. späť, alebo je to len také, že možno trošku fanúšikovia Interu ho tak veľmi chceli, že teraz je späť, hráva a možno ho trošku až tak nadhodnocujú. A názor na Jesseho i nechceš slyšet? Nie. Už som ho počul okay. veľakrát. <laughs> OK, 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 dobře, škoda. Ale co se týče Eriksena, hele, když hraješ na, takový, na postu, tak musíš být produktivní. Ja já teďka jsem v poslední době se přiznám, že Inter jsem za stolik neviděl, takže nemůžu úplně hodnotit, jak říkal Michal, jaký má prínos... Zápas zásečkou má si sledovali, ne? Ak se nepamětám, čo prohráli 3-0. Jo, to sme to jsme i... sledovali. Ale to sme snad i streamovali Áno, ano, ano, dokonce. Jo, jo, jo. Jako ja sem, jako, já pak viděl nějaký ligový zápas Interu, ale bol to třeba AC a pak ešte jeden, že, ich jich fakt jako nebylo moc. A, a takhle. Pokud, pokud Michal říká, že, že je dobrý herně, tak mu, tak mu budu věřit, ale stejně teďka to třeba stačí, ale do příští sezóny, pokud si bude chtít udržet místo v základu, tak bude muset začít být i produktivní. To je, to prostě na tomhle postu jako musíš být. A zvlášť u Eriksena se to bude očekávat. No To jednoznačně. Takže on dokázal mať aj 10 plus 10 z pozície. Kámo, on je blázen, on prostě fakt měl jako šílený čísla, kámo. On, no jako fakt měl brutální čísla. ja se schválně jdu podívat na jeho nejproduktivnější sezónu, kterou kdy měl v tom. 12 plus 10, 12 plus 15. Musím se podívat, kámo, on tam fakt měl jako jízdy, že úplný, úplný masakr, no. Je mu 29, což ještě furt v pohodě, 30 mu bude až příští rok v únoru. Kámo, tady, měl, tady on má tady sezóny, ví, že je to jako jenom v lize, jo, tady jsou pak ještě, no kámo, a tady ve všech soutěžích, kámo, sezóna 16-17, tak měl 10 gólů a 24 asistencí. Mm. to je raketa. Na sorry, 12 gólů a 24 asistencií. Mm -hmm. Ve všech soutěžích. Kámo 12 gólů, 24 asistencí. To je úplný úlet. A víš, že a, se, a se, se, sezóna na to měl 14 14 14. Potom potom měl 10 15. Víš, že on prostě jakože pravidelně jediná sezóna, která se mu nepovedla, tak byla vlastně ta púrok v Tottenhamu, který Posledný posledný. No jasný. Uh -huh. Ale jinak on měl po každý dvou, dvouciferný čísla, kromě té úplně úvodní sezóny, tak měl po každý dvouciferný čísla jak v golech, tak v asistencích, což je jako úlet. Uh -huh. A vlastně i tu první sezónu měl dvouciferný čísla, měl 10-12. Takže kromě jedné sezóny, to je tady 14-15, kdy měl 12 gólů a 5 asistencí, tak to byla jediná sezóna, kdy Eriksen neměl dvouciferný jak góly, tak asistence. Že měl dvouciferný jenom góly. Ale jinak po každý v těch všech ostatních sezónách měl vždycky dvouciferný jak góly, tak asistence. Což je, to, je úplně šílený. Jako. Mm -hmm. Čiže očeká, od něho ještě viacej? Určitě, jednoznačně. Jako, jako jo, určitě jo, určitě jo. Jako, podle mě jsou věci, co, co, nezapomínáš a jo, vracím, sa se k tomu jako Jessimu, ale Uh, ta, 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 tak, jo, podľa uh, podle mě teď ucítil důvěru pod, uh, pod Moesem, psychicky šel nahoru a ty výkony jsou úplně jako extrémní. A podle mě Eriksen, když ucítí, že fakt mu Conte věří, nejenom, že mu dává, jako teďka jasně hraje, ale kdy fakt mu věří, že to na něm stojí, tak on má klidně potenciál vrátit se na podobný čísla, který měl v Tottenhamu. Vůbec bych se tomu jako nedivil, kdyby byl po Lautárovi s Lukakem třetí nejproduktivnější hráč. Tým. hráč. Uh -huh. No takhle, třetí nejgolovější. Nejproduktivnější by teoreticky mohl být i druhý, jako, pokud by počítat góly a asistence dohromady. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Uh, Michal, už sa asi nemusíme o tom baviť, ako sme sa bavili v minulom podcaste, že Eriksen môže odísť ešte aj v tom januári. Neviem, kedy sme ten podcast presne robili, ale uh, ešte sme to riešili, že by teoreticky mohol. Toto už je asi, asi pase a Eriksen asi už je v tom Miláne trošku aklimatizovaný. Áno, áno, momentálne už to nie je téma, už sa s ním počíta normálne do, do zostavy. Mhm. Uh -huh. Očakávať ešte v ďalšej sezóne výrazné zlepšenie, alebo je toto ten Eriksen, ktorého, si schopný akceptovať a za ktorého si zaplatili tých 20-15 či 15 miliónov? Ja si myslím, že on sa ešte bude zlepšovať. Je mu v podstate možno teraz chýba len kúsok šťastia, lebo mal tam pekné strely, mal tam nejaké šance, takže aby tie čísla prišli, možno je to len otázka pár milimetrov. Tro. Uh -huh. A sebevedomí také, ja s tým súhlasím, ja mu taký verím Ericssonovinu. No. Uh -huh. Že víš, jemu tam pade jedna a už, už sa to rozjede. Pokud teďka hraje dobře herne, tak bych sa o ně vůbec nebál. No. Mm. Ďalším hráčom, ktorého tu máme, vlastne posledným, je Lukaku. 29 zápasov, 21 gólov, 8 asistencií v rámci ligy, čiže vlastne bod na zápas. Michal, ako kľúčový je pre vás Lukaku a čo bude robiť, respektíve čo robí Inter, ak by tam Lukaku nebol, keď sa zrani, že stojí celý útok iba na ňom, alebo už je to trošku také, že aj ten Lautaro niečo tam zobral? Do určitých zápasov sa Inter naučil aj na ten systém, keď Lukaku tam nie je, že má dvoch takých behavejších, keď je tam Alexis a Lautaro na hrote, ale hmm. vo väčšine prípadov naozaj je Lukaku kľúčový preto, nielen kvôli tým golom, ale aj pre tú prechodovú fázu a pre celú tú tvár týmu. Takisto ako Brozovič strede pola, ktorý vie dobre otáčať hru a diktovať tempo hry, tak Lukaku zase v tej prechodovej fáze úplne kľúčový, navyše výborne pomáha aj v defenzíve pri rohových kopoch a tak ďalej. Takže mm. momentálne je, je jeden z nenahraditeľných hráčov a nie je tam za neho adekvátna náhrada. Ako myslím si, že prichádzal do Interu Pinamonti ako taká možná alternatíva do určitých zápasov. Mladý Talian tiež taký vyšší, robustnejší, ale, ale mm. to je ešte neporovnateľné. Chýba tam taký, taký backup, o akom sa hovorilo a nakoniec na to neprišlo, ako sa hovorilo, ako hm. o Girudovi sa hovorilo, presne. Mm -hmm. Ten by samozrejme ešte mohol prísť, lebo v Chelsea nemusí, nemusí predložiť, vlastne stále ešte nepredložil kontrakt, čiže Žirut podľa mňa je stále témou, čo sa týka Interu, aj keď ja som zachytil v, v správy asi pred týždňom, e, že by vlastne mohol byť vykúpený Džeko z AS Rim, že by vlastne rozviazal kontrakt, ktorý tam ešte myslí má. Čiže ti... Aj o ňom sa hovorilo, ale Džeko má dosť vysoký plát, neviem ako má Žirut, ale Džeko má obrovský plát v AS Rim, tak to je tiež otázka ale ale jednoducho tento typ útočníka, vysoký, hmm. robustný, čo vie podržať loptu, čo vie hrať chrbtom k bráne, takýto hráč tam zatiaľ ešte chýba. Hmm. Je Lukaku, je Inter bez Lukaku a poviem to polovičný? Polovičný no, Asi nie. Pre znatázku, Asi nie. samozrejme. Ale ale je určite to výrazná výrazné oslabenie, keď nehra. Aha. Uh -huh. niečo ako keď je AC bez Latana? Ešte viac, by som povedal, výrazne viac viacej. Mm. OK. Luki. Čo ty a Lukaku? A aký, aký vplyv podľa teba, ako veľký vplyv má podľa teba na ten Inter a na tie jeho výsledky? 21 gólov. Mm. určite ako rozhodujúci, určite rozhodující. Conte eliminoval tie jeho nedostatky a využil jeho prednosti, ako dokonale. A za mne i Lukaku fakt jako brutálne vyhovuje dvoučlený útok, že práve ako je sám na tom hrotu tak tam prostě právě se po něm vyžaduje to musí byť kvalitnější na tom míči a tak dále a jemu to prostě tolik nejde jako on prostě viděli jsme v United on si skoro nespracoval míč takže a to stejný bylo ve všech jako předchozích klubech takže za mě ten dvoučlený útok mu skvěle vyhovuje zároveň systém s wingbackama mu skvěle vyhovuje a já si myslím, že moment, je, je to podle mě úplně ide, ideální pro Lukaka, ten momentální systém a já si myslím, že on by za žádnou cenu neměl opouštět konteho Nikdy v životě. A pokud konte někam odejde, tak to, co by měl Lukaku udělat, jít za kontem. Mm, čiže bude mať Žoržíňo uh, Žoržino, Sarri a Conte Lukaku. Za mě, jo, za mě úplně. Za že úplně, že, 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 že podle mě Conte mu zachránil kariéru. Až tak? Já si myslím, že jo. Protože kámo, on kdyby přestoupil kamkoliv jinam, tak ho budou fanoušci nenávidět. Za, za, to zpracování míče, za tu práci s míčem, to je... Tak po co na pravom krídle, no? No, ale to, to hrál, kámo, to už hrál v Evertonu, to nebylo, že Solšer ho dal poprvé na pravý křídlo. Alebo ho dal na pravé křídlo, ho dal na pravé křídlo s Je to možný, ale Určite. kámo, on už, on už pod Martinézem v Evertonu hrával pravý křídlo, jako, že to není jako, že by to oni objevili <laughs> ne, jako, fakt, ty velký zápasy hrál zprava právě. Mm -hmm. A jako tlačil se, tlačil se do středu. Uh mm -hmm. Robil kolobežky. No. <laughs> Takže... Ale podle mě to bylo jenom, tohle bylo jenom takové zkoušení, že oni viděli, že sám v útoku to úplně tak nefunguje takže prostě zkoušeli různé varianty a podle mě až Conte přišel na tu správnou. A teďka momentálně je Lukaku fakt top, top útočník. Ale myslím si, že v momentě, kdyby se řešil, že se vrátí do Chelsea, tak ten kluk bude nešťastný. Mm -hmm. A čo Inter bez něho? Má, má tam, Lautara, má tam a voliť tuto variantu, kterou povedal Michal, že Lautaro mm. Alexis, alebo tam hľadať typologicky podobný tank, respektive nějakého takého target mena typu Giroud, Dzeko a podobně. Jo, já som pro Girouda určitě. Za mě jako jednoznačně jednak má menší plat než Jacko, který jako tím římem byl úplně přeplacený teďka při té nové smlouvě. A Jackovi, teda Giroudovi bude konč končí kontrakt teďka na konci léta. Pravděpodobně přijde zase nový útočník do Chelsea. Nevíme ještě kdo, ale ať už to bude kdokoliv, tak by to mělo být jednička. A Werner určitě neodejde, takže Giroud podle mě nemá důvod zůstávat v Chelsea už. A myslím si, že... Pro... od když odjde Abraham? Ne, tak si jak tam bude furt on... Víš, že teďka jako tak nějak relativně hraje, protože Tejmy im, mu se jako nedaří, nebo vlastně ani nedostává šance. Uh, Wernerovi ten sice hraje, ale nedaří se mu. A hraje zleva. A hraje často zleva, takže proto dostává ty šance... Um, žirút, ale v momentě, kdy ti tam přijde jako jednička, ve stylu, jako neříkám, že tam má přijít jako Haaland, což doufám, že se nestane, ale prostě víš, když tam přijde prostě jasný číslo 1, který bude dávat góly, takže Žiruci nezahraje. ale potřebuje když... aj nejakú nějakou dvojku, Chelsea. Nie je právě Žiruci no jasný, ale pra... No ale tak to právě může být tak, že Werner bude hrát zleva v momentě, kdy ale ten útočník se zraní nebo nebude moc, tak bude hrát Werner v útoku, že jo? Mm -hmm. já to beru tak, že prostě Werner bude, bude ta varianta, že bude hrát takového, dejme tomu, Chesuse v Chelsea. Mm, chápem. Akorát s tím, že bude hrát v útoku, když se tam zraní, že tam nebude hrát ten. Bernardo. Třeba. Jo. Nebo Kevin. Mm, čiže určitě by si hledal prostě alternativu za Lukaku a, a, že ten Lukaku je prostě Úplně, úplně neposaditelný. Jako fakt hráče ve stylu Žirúda náhradník, který si zahraje a zároveň ty budeš potřebovat je pošet to i Lukaka pošetřit prostě. Má, budeš mít evropský pohár, budeš mít ligu mistru, on nemůže hrát každý zápas, takže určitě je to hodně důležitý. Plus Lautaro se ti může zranit, že jo? Takže v ten moment, uh, víš, v ten moment potřebuješ, uh, víš, nemůžeš tam mít jenom Alexise prostě. No, já ja, chápem. Mm -hmm. Takže tak. Ale teďka jako zase k čemu jako přicházím, jo? Tak v momentě, kdyby přišel Žirut, tak už nemůže přijít Depaj Za mě. Mm -hmm. Pokud Alexis, což se potom mě nestane. Depaj je za mě asi mimo Inter. bol by, tam, no. by tam pekný, ale mě by tam mega no pasoval. A, a tím právě jsem chtěl jakože říct, že bych se ani nebránil té variantě, že by přišel Depay zdarma, a potom, když by nehrál Lukaku, tak by se hrálo se dvěma běhavýma útočníkama. Ale to je asi jediný hráč, u kterého bych to akceptoval. Že, pokud, že buď by to byl Depay a nebo potom ten silový hráč, protože Depay je potom je ve dvoučeném útoku taky brutálně dobrý a jako mhm. Dokázal by poté využiť využít dvojca Lautaro, uh, Lautaro Depay tu křídelnou hru toho Interu pretože Luka to dokáže využiť, dostáva no, tam centra od Perišiča, Hakimiho a podobne, jo, jo, sklepáva jo. to tam, vyhráva tam hlavičky, dáva z toho góly. Ale... Já spíš na to koukám i z dlouhodobého hlediska, nejenom na příští sezónu. Já to tak nějak beru, že ten Lautaro by teoreticky mohl potom někam odejít, protože on je prostě marketingově zajímavej a já věřím tomu, že Depay by ho mohl plnohodně od mě nahradit. Takže to beru částečně i tady z toho úhlu pohledu, mm -hmm. víš. Že prostě se na to nekoukám jenom, co se stane příští rok, ale i případně jako náhrada, jako náhrada za, toho, Lautára. za toho Lautara, třeba za rok, prostě, mm -hmm. kdyby, kdyby, třeba odešel. Víš to, Barcelona, když se zblázní, Real nebo někdo, víš, City třeba nezíská Haaland a budou, budou, chtít jeho za rok, víš, je, těch variant je tam fakt jako spoustu, kam by, kam by jako mohl jít a ta jeho marketingová síla je dost velká. No. Mm -hmm. Michal, špekuluje sa aj o Depayovi, ale o toto meno vôbec nepadá ako nejaký variant. Respektíve, čo si myslíš o tomto variante? Mohla by to byť zaujímavá alternatíva <coughs> za Lautara, podľa mňa, ale do súčasnej tej útočnej dvojice asi nie a zase posadiť ho na lavičku, neviem. A nejak reálne sa o ňom príliš nehovorí teraz. Ja, čo som zachytil nejaké také reálnejšie šumy, tak boli len okolo postu wingbackov a respektíve kraj krajných obrancov, ale O útoku sa aktuálne nehovorilo nič. Mm -hmm. Čiže meno Depay nepadá v súvislosti s Interom vôbec? Momentálne nič také. Niekedy mám pocit, že niekedy dávnejšie som si zachytil, ale aktuálne sa nehovorí nič také. Pretože Inter môže voliť podľa mňa podobnú stratégiu, ako bude voliť AC a ako bude voliť aj Inter a to je vlastne podpis hráčov zdarma. A ten Depay je z tých hráčov zdarma asi najzaujímavejší. Respektíve jeden z tých najviac zaujímavých určite no. a čo ma ešte tak zaujíma teraz keď sme pri tých zdarma hráčoch tak to je Aguero ani on nepadá vôbec v súvislosti s Interom myslím že nie nie okej okay. to by bola za mňa blbosť. úplná mm -hmm. to by len tak nápadlo akože teraz ak bym povedal, že, že hráč ale zdarma. kdyby odešiel Lautaro tak OK, ale i tak za mňa bych preferoval ako Depaje ale Aguero na lávku s jeho platem úplne akože za mňa je nesmyslno mm -hmm. Ja s tým súhlasím. Inak čo týka toho Lukaku, tak aj o ňom sa špekuluje samozrejme skrz tie financie, že by mohol Inter opustiť, uh, ale čo je také vtipnejšie, špekuluje sa o tom, že by mal ísť do Manchester City. <laughs> A to je za mňa ako predstav... Jako kto? Jako, jako Lukaku? No, Lukaku, špekuluje sa o tom. Ježiš, <laughs> ty Ale tak prečo nie? Michale, inak vypol si smikrák, neviem, jestli to vidíš, ale jenom, že ti to tam... Sletalo. Vypol, vypol, lebo dieťa došlo. Aha, aha okay, okay, ok, ok, Ahoj! <laughs> uh, čo týka... Uh, prejdime teda ešte na šírku kádru a na tie kontrakty. Uh, vieme, že kontrakty končia v tejto sezóne uh, Ashley Mujangovi, ďalej nahradnému mu to nie je tak dôležité, Ranokijovi, Kolarovovi, Ambróziovi a potom sa riešia aj tie ďalšie kontrakty, ako je Vidal a to sú roky, 2022. Luky, Inter má, nemá široký káder. Zhodli sme sa, že je tam tá základná jedenáctka, možno jeden náhradník, dvaja maximálne a tá šírka kádru nie je dostačujúca. Za to na tie financie a odkot tých hráčov, ako je Young, Kolarov, možno Ranokia, Ambrózio, to sú práve tí squad playery, tak hmm. Inter bude musieť podpisovať, respektíve kupovať hráčov a opäť sa dostávame k tým financiám. Že Inter potrebuje kúpiť nejakú kvalitu na tú lavičku, ale potom mm -hmm. aj tí úplne tí squadplayeri na, na tú kopa Itália a na tie iné zápasy sú o, odídu. Že Inter mm -hmm. musí riešiť tým pádom asi dosť veľa tých problémov a mm -hmm. budeme svedkami opäť toho podpisovania týchto takých starších hráčov zdarma? Tak ako tým sa podľa mňa nejak extra moc nic nevyřeší. No. Tam ono hrozně záleží zase, o kom se bavíme. No. Tam... Protože Young má nejakú minutáž, minutaž má aj Ambrozio, minutaž má aj Minu. Ranoky a minutaž má aj Kolarou. A myslím, že všichni tyhle ako odejdou. ja třeba věřím, že tomu Yang, že, že Kolarov skončí, ale odej, myslím, že odejde i Ranoky a s Ambroziem, že odejdou oba. O Ambroziovi sa špekuluje, že by ho mohlo chcieť ACčko? No víš, že, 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 že aspoň ten Ambrozio? neviem, no. Ja si myslím, že títo talianskí hráči ostanú v Interi. Rád by som osobne podepsal. Ano Nokia má dokonca je postavený pre takú situáciu, že ak chce, môže ostať s tým, že bude stále ako ten backup na lavičke, že tam je to hmm. vyslovene na ňom, lebo on je jeden zo služobne aj starších hráčov Interu a <coughs> má dobré vzťahy s klubom. A je to taký vďačný náhradník, ktorý keď dostane šancu, tak uh, si svoje urobí. Takže on ostane mm -hmm. a D'Ambrosio ja si myslím, že takisto. Akurát okay. sa bude musieť zmieriť s tým, že bude hrávať menej. Mm -hmm. a, a tie mená ako uh, Kolárov, Young, odídu, bude Inter teba voliť podobný, podobný štýl nákupov, že opäť prídu títo takí starší hráči na, ako na rozšírenie kádru? Čo som zachytil v rámci príchodov, hovorí sa o Florenzi, Florenzi z Paris Saint-Germain a tag, mm -hmm. Tagliafico z Ajaxu, čo by boli výborné posily na kraje. Tagliafico a... je zdarma, alebo akože ono má aj nákup? Toto neviem, to sa prizná, že to neviem. Len viem, že on by mal prísť. Mm -hmm. Ale neviem, aké sú tam podmienky. A čo Lebo sa... Florenzi hráva celkom solidne v tom PSG a on tam má výkupku iba nejakých 9 miliónov, že aj to PSG by ho mohlo Áno, on aj v talianskej reprezentácii nastupuje, takže Florenzi by bola výborná posila, ale no je trošku tiež nachylný na zranenie, ale <kým> inak je to, to by boli mm -hmm. dobré. Tak hla... hlavne Florence by byl asi na, na lávku, ne? Anebo že by se Hakimi přesunul doleva? Buď alebo, to je ťažko ešte povedať. No, Ale skôr no, si no. myslím, že by to bol backup k Hakimimu. Jo. A inak tak fiko má do 23 smluvu. Mm -hmm. Takže ešte na 2 roky. Takže by musel prestupovať tak to by bol už za nejakú čiastku a má 29 rokov za chvíľu. Hmm. A potom ešte sú hráči, ktorí sa vrátia z hostovania, alebo môžu vrátiť z hostovania. tam je Joao Mario, to by mohla byť Mm, alternatíva na predaj konečne, o neho sa zaujíma <laughs> Sevilla, že vraj. Tak on už nebol predaný 3 alebo 4 roky, nie? Myslíš, no že ho niekto kúpi? Raz sa to musí podariť. <laughs> Pokybujem, ale OK. A potom ešte Vesino je celkom dobrý artikel na predaj, o neho bol záujem v Anglicku, len sa potom dlhodobo zranil, tak to mm. teraz trošku opadlo a vráti sa z hostovania Dimarko, to je tiež ľavý Wingback. Alebo o ňom som ale Branca. čítal, že vraj, uh, mám to tu hneď pod tým, kontraktmi, lebo chcel som ďalej, ďalej rozoberať toho ľavého Wingbacka, tak hneď tu bolo napísané, že vlastne uh, teraz hostuje kde? Než v v, v, v verone, a, tá, a, tá, a tá údajne chce uplatniť opciu. 7 miliónovú, 6 miliónovú, pardon, s tým, že Inter tam bude mať akože buyback klauzulu na 10, ale údajne Di Marco sa nevracia teda do Interu. To je správa pred dvoch dní. Je to možné, no, ale hovorilo sa aj o ňom ako jednej z alternatív na ten ľavý post. Aha. No a čo týka tej šírky kádu, takže nejakí hráči určite odídu, ktorí tvoria tú šírku. Do toho Inter potrebuje kúpiť aj kvalitných hráčov na lavičku. Do toho potrebuje aj nahradiť týchto Kolarovou a Yangov, že bude to všetko reálne cez nákupy, alebo budeme svedkami toho, že Inter bude kupovať starších hráčov, podpisovať starších hráčov zdarma, alebo možno pôjdu smerom ako je hostovačka. Respektíve Luki, čo by bolo možno lepšie. Uh, já, já, si myslím, že právě forma, forma toho hostování by nemusela být vůbec špatná, protože ty si tam prostě můžeš uh, dostat relativně kvalitní hráče, můžeš si je vyzkoušet a za mě v poslední době je to i docela moderní vzít se hráče na hostování uh, s nepovinnou výstupní klauzulí. Mm -hmm. to, je, to, to, by bylo asi moje jakoby, řešení. Že skoro bys šel cestou toho AC, cestou současného Interu. Jo, jo, asi jo, buď tahle varianta, anebo potom nějaký mladý Italian, který nebude stát moc, uvidí v něm potenciál a bude akceptovať uh, roli náhradníka. Ale dejme tomu hráči 26 let a míň. Čiže žiadni Kolárovovi a do toho by si už nešiel. Ja osobne ne, to neznamená, že to nepôjde Inter. Ja osobne bych tohle cez to nešiel. Čiže uh -huh. čo... nemajú dôvod podľa mňa. Michal, čo ty a podpis týchto uh -huh. hráčov? Jedna vec je, že čo by bolo ideálne a druhá vec je, že aká bude situácia, takže naozaj kým Inter no nedokončí veci ohľadne predaja klubu, tak je toto veľmi ťažko hodnotiť. V ideálnom prípade, ak by sa vyriešili finančné starosti, tak by som bol za to, aby tam prišli naozaj nejakí kvalitnejší hráči kľudne za väčšie peniaze. Hlavne na toho ľavého wingbacka tam by to chcelo nejakú takú väčšiu posilu. Mm -hmm. Spomínal si toho Tagliafika, nejaké ďalšie mená. Ja mám také, že tu napísané, že napríklad Kostič z Frankfurtu, Gosen z Atalanty, alebo, neviem, Angelino je asi nereálny, ale to by bol asi sen. Potom Goldsensov by som tiež počul, áno, On to by bolo tiež zaujímavá posila. Je ten ten post taký, že tam by si investoval tie veľké peniaze? Možno aj, dajme tomu, že Inter bude mať 60 miliónov a tam by si dal kľudne aj 40 na ten post? No. Je to kľúčový no, post, si, že áno. Uh -huh. Súhlasím taký. Že šiel by si Luky aj ty do takej investície väčšej. Yes, yes, yes. Za, za, za mňa je levé le, wingback priorita. Pokud nikto na tak levé wingback priorita nejväčší. A nejaké mena? Tak ako Angelino by bol dream. Ako Angelino by bol extrémny dream. Ale podľa mňa to je nereálny přestup, protože v Lipsku podepsal snad teprve v lednu sa ten přestup ano. úplne jako potvrdil. Áno, je to tak? a nevím, bude mít smlouvu třeba na 5 let, že jo, a Lipsko ho nemá důvod pouštět, tam by šel třeba zapade, že jo, Angelino. To je podľa mňa jako asi, asi nereálý. to je ten Gosens, za, za asi ten Gosens je takový, že byl by drahý, ale už je ověřený italskou ligou a nebyl by tak drahý, jak Angelino. Mm -hmm. Čiže vypíchli jsme toho ľavého wingbacka ako priority číslo jedna, samozřejmě potom nějaké rozšíření kádru, ale nějaké také ještě další prioritné pozície, Michal, ktoré by podľa teba Inter mal? Je to vyslovenie hory podľa teba? Mm, myslím si, že nemá Inter vyslovenie okrem ľavého výbeka pozíciu, čo by vyslovene horela, ale určite treba mysleť aj na Brankára vzhľadom <coughs> na Handanovičov vek mm. a ten backup na útočnej pozícii, o tom sme sa už bavili. Áno. Do útočníka. Mm -hmm. Čiže e, taká samozrejme špekulatívna otázka ak by Inter kúpil toho ľavého wingbacka, tej top kvality, prišiel by dajme tomu ten útočník, samozrejme potom tie podpisy týchto všelijakých hráčov, hlavne teda na lavičku. Uh, je Inter tým, ktorý dokáže vyhrať Ligu majstrov? Mm, myslím si, že áno. Myslím to si, jo, že... Za mňa to je brzo. Záleží od toho samozrejme, že kto by teda naozaj mm. prišiel na, tu, na ten ľavý wingback a potom už tiež aj to, ako bude vhodne doplnený káder, ako, ako, aký, akými silnými hráčmi na mm. lavičku. Ten Žirut by bol tiež veľmi dôležitý hráč. A... Mm -hmm. Ja som ešte čítal o Rodrigovi De Polovi z Udine do stredu pola. Áno, áno, aj, aj o ňom sa môžeme To by prísť. tiež mohol byť zaujímavý hráč, lebo tiež mm -hmm. je v Taliansku overený, kreatívny. Uh -huh. samozrejme, fi samozrejme, kreatívny, vynikajúci z celho. Ja keď poviem, že ak ťa chce Bielsa, tak asi vieš, aký si hráč. Uh, ale Luky, ty si povedal, že ešte je skoro. Že pre teba čo ešte viac chýba Interu? Len čas? Mm, ja neříkám, že to ako není, není možné. Pretože keď sa pozrieš vyhrát. na tú súpisku s tým ľavým yes, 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 tak je to top ale kamo... mužstvo, úplne top. Souhlasím, jako jo, súhlasím s tým, ale nevím, možná je to tím, že mám u Conteho jako taky takovej blok jako v té lize mistrů podobně, mám u Guardioli. Možná to je jenom tím, možná, že to, jako ten kádr sám o sobě, tak řeknu, že pokud přijde ten toplevej wingback a posílí se hráči na lávce, tak jsem přesvědčený, že vyhrajou příští rok série A znova. Mhm. Mm a tá základná jedenáska, keď si na ňu pozrieš, tak to je jeden z najlepších týmov na svete, podľa mňa. No práve, za mňa za je. A možná, možná to je jenom ten blok konte Liga Mistrú, no. Možná to je jenom to. Je... Mhm. Takže toto, tých... toto je výzva aj pre On už to deklaruje, že ak naozaj to dobre dopadne, Inter získa titul, tak ďalší, ďalší krok je jednoznačne už sa posunúť ďalej aj v Liga Majstrov. To je jeho osobná výzva, keďže tam sa tak nedarí. Mm -hmm. Mm -hmm. Jako ja mu věřím, že se posune, ale posunout se dostat se třeba do semifinále a vyhrát to, tak to už je jako je právě tam ty kroky nej, nevím, no ale ale samozřejmě že jako, je to je veľký velký třeba, skok. že například teda jo, jo. a další rok jít do finále ligy mistrů. Jako při, mi, že to je až moc veľký velký skok, no. Že přece jenom ten kádr jako je kvalitní, jako hodně dobrý. Ale další ako jedna z dôležitých variant Lukaku a veľký zápasy a na Lukakovi to prakticky stojí. To, to, to som správe chcel nejako aj ja povedať. <laughs> Víš, to je ako taký ten faktor tak, toho, jak jemu sa bude dažiť v tých veľkých zápasech. A tam to je jenom o veľkých zápasech už v lize mistrú, že jo. Máme tie vyráďovacie těch... fáze. No práve, tak ako skupinu neřeším, tam počítam, že postoupí. Ale neviem, já ja jim jako Tolik, nevěřím, protože oni mají jako dobrý tým, ale prostě chybí jim, dejme tomu KDB nebo Bruno. Tím nechcěl že by oni měli vyhrát ale dejme tomu, že jako jejich nejlepší hráč Interu je Lukaku, a Lukaku má problémy ve velkých zápasech. To je prostě v lize v problém. Mm -hmm. Takže neříkám, že to jako není možný, ale za mě by tomu chyběl ještě jeden úplně že top strop hráč, no. Potom. Chápem, chápem. Michal, čo môžeme pre teba očakávať od Interu v ďalšej sezóne, respektíve v ďalších sezónach? Trošku špekulácia, opäť na tie financie, ale možno tak, taký optimistickejší ten variant tvoj, že čo môžeme očakávať od Interu? Uvidíme ho na mape Európy už konečne? Alebo... Ja verím v ten návrat na tie vrcholné pozície, to znamená, že opäť byť dominantný v Taliansku, bojovať o titul od začiatku a v Lige majstrov postup zo skupiny už musí byť samozrejme, aj keď to sa hovorilo aj v tejto sezóne a vieme, ako to dopadlo, ale to verím, že to prestupové obdobie veľa napovie, ak sa tým dobre doplní, tak aj v Lige majstrov potom postup zo skupiny a určite aj ďalej, čak tam už je to potom dosť aj o súhre okolností, Chelsea by tiež asi nikto netipoval že pôjdu tak ďaleko v Lige majstrov. Tak Inter môže kľudne dosiahnuť mm -hmm. to isté v ja. budúcu sezónu. Jo, jo určite, ako on môže přijít prívetivý los a je to úplne něco iného, že jo. Samozrejme. Napríklad letos Chelsea nebo Real, ktorý za mňa ani jeden, jako na to, si to nezaslouží, ale jeden z nich bude ve finále. A možno to je celé výhra. Je to rozmyť. Na záver taká trošku otázka, taká poviem to s nacáckou. My sme s Lukášom veľký fanúšikovia Joseho Muriňa. Vieme, že sa mu v to ten nedarí. Tak len Michal, tak na teba, že vedel by si si predstaviť, keby Muriňo opäť neúspel uh, v to heme, čo sa vlastne nedieje a podľa mňa ho aj vyhodia, že by sa tento manažer vrátil do Interu? Nenám, že tento rok uh, hneď po kontem, alebo možno ani ďalší, ale akože v budúcnosti? Je to dosť pravdepodobné, podľa mňa. On sa kľudne môže vrátiť do Interu, pretože v Interi prežil najlepšie obdobie, najväčšie úspechy a doteraz tam má výborné meno, ale, ale určite nie ako ten následujúci tréner po kontem, tam to bude chceť zase čas a zase prebudovávanie ďalšieho kádru, takže ak sa Muriňov vráti, tak to by bol začiatok mm -hmm. nejakej takej ďalšej éry po kontem. A prijal by si si ho napriek tým neúspechom, ktoré má v posledných sezónách a napriek tomu, aký futbal predvádza v posledných rokoch, že je to fakt už až bolesť na oči? Všetko závisí od toho, ako sa bude vyvíjať celý futbal, lebo Mourinhov problém je ten, že on sa až tak nedokázal posunúť z toho, čo on mu sa vôbec prinašalo, vôbec z toho, čo mu prinášalo kedysi úspechy. A tak, ako sa futbal mení, tak ono sa to zase môže vrátiť niekde do smeru tých jeho, že by bol opäť úspešný s tými jeho taktikami. A v Interi a respektíve aj v Taliansku, ktorý je vyložený takto defenzívne takticky, tak by mu to mohlo zase sedieť. Mm. Luky, čo ty Mourinho a Ja mám Mourinho rád, no, ale upřímne už mu neverím, no. Ani ja, bohužel. <laughs> ale mám ho fakt rád, je to frér a hrozne mu to přeju. Ja mu přeju, aby aby mu ešte dali příští rok šanci v tom Tottenhamu, což za mě je jako reálný, aby zůstal v Tottenhamu i pro příští rok. no, to by no, vzhledem... jenom aj tak, takže je to jedno. No, jako jo, ale víš, ne vzhledem k předvedeným výkonům, vzhledem k tomu, že má velkou klauzulu, uh, klauzuli, kdyby ho chtěli vyhodit. Jo, no, to je velmi velká, no. tak spíš kvůli tomu si říkám, že by ho tam jako mohli udržet. Uh, ale jako upřímně moc nevěřím, ale hrozně mu to přeju a hrozně bych si přál, aby tam zůstala příští sezónu, jako se mu v Tottenhamu dařilo a skončili druhý za United. A je ten návrh do Talianska podľa tebe takovou poslednou destináciou Mourinho a potom do viděňa? Že to je taká jeho posledná šance, protože v Anglicku ho už asi nikto nevezme. Mm. Španielsko Španělsko je tiež nereálné, Německo je tiež nereálné, Paríž nevieme, uvidíme, to, nechcem do toho zacházet, ale marketingový mm. by bol pre nich velmi zaujímavý, ale Taliansko je taky asi najreálnejšie. Hmm, hmm. Jako jo, no. Jako za mě Mourinho půjde do Itálie. Po tom, co skončí v Tottenhamu, tak jeho další destinace bude Itálie na 90%. A my jsme se o tom bavili jako před podcastem, kdo sa mi to nechce říkat, no ty vole. <laughs> Je, jako asi, asi jo, no. Asi prostě jsme možná doufám, že ne, doufám, moc doufám, že se pletu, že jsme jako už vlastně akože era Mourinho skončila, že už teďka dostane šanci jenom v Itálii, Inter to jako asi jako úplně nebude, za mě jako může tu šanci dostat, já nevím, třeba v Neapoli a potom teoreticky ještě v Interu, ale pak už jako, to pro ní bude konečná, vrátí se zpátky do Portugalska, případě do Repre, no, ale moc bych, se, moc bych si přál, abych se pletl a aby se ještě chytl v Tottenhamu nebo aby přišel do Interu a dostal tam druhej dých, protože přece jenom v Itálii se hraje defenzivnější fotbal. Tak kdyby tam dostal druhej dých a nevím, vyhrál s nima znova Ligu mistrů, tak já bych byl jako nejvíc šťastný. <laughs> okay. Ale nevěřím tomu přímě. Nevěřím tomu, ale jako přál bych si to. OK, tak to bylo všetko. Skončili jsme Muriňom krásně. Spomenuli jsme i Jesse Holingarda a, yes, yes, yes. <laughs> počkej, mě... ještě, ještě, ne, ne, ještě, ještě jedna otázka na Michal. Hele, uh... Dovedol by si si predstaviť u vás Lingarda? Nebo by som Nepasuje mi typovo úplne do Interu a hlavne ja neverím tomu, že v Taliansku by nadviazal na to, čo teraz predvádzal vo Westhame. Myslím, myslím si, že je mu jednoducho sadlo Nedodáň. to, kde teraz je a tam mu je dobré a na tú úroveň asi patrí a do takého týmu a v Interi ho veľmi nevidím. <laughs> Ako do Ligy mistrů. But... No to uvidíme, v tom vezeme, v tom vezeme, je dobrý. Uvidíme. Ok, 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 tak taký sklamání na záver, ale dobře, no. <laughs> <laughs> ne, ne, v pôde, v pôde, ale kde by odešiel no tak ste nič. Možno, potom možno. A tak, A to už nabýva, ráva, to nabýva len tak, je, aby si bol ticho a skončil dobrý, si. <laughs> ale v klidu, v klidu, veľko. Ja som, sme sa tady zhodli s Michalem, ja som rád. <laughs> Tak jo, hele, je to... Ďakujem Michalovi, že, že prišiel, pokecali sme sa o Interu. No a s váma sa vidíme zase u nejakého dalšího podcastu. Tak sa mníte přesně tak, keď chcete. Ďakujem aj Ahoj. Ahoj.